Jar, a to taká krásna, že jej páru nenájdeš. Sláviky spievali, tešil ich život. Veď na tisíce kvietkov kvitlo na lúčinách a na tisíce ich obsypávalo ovocné stromy. Všade bolo pekne no okolo záhradských mlína jestvoval kúsok toho kraja, ktorý kedysi jestvoval a potom ho vody potopy navždy odplavili. Za mlinom čnela k nebesiam stráň, pokrytá zeleňou a krovinou. Pod ňou tiekol široký a hlboký potok, čistý ako kryštál. Za potokom tiahli sa nadol lúky a za nimi zavierali výhľad do ďalšieho sveta zelené hory, ako také ohromné bašty. Mlyn bol starý, no zväčšený a obnovený. Jeho kolesá rozrážali vodu a spievali zvláštnu pieseň. Čas uteká, teba nesie, kam zaletíš. Smrt sa blíži, blíži k tebe, čo učiníš. Či v zime, či v lete spievali kolesá túto pieseň. No kto si to všímal? Stará záhradská, ktorá vládla vo mlyne, Bárs ho jedinému synovi bola odovzdala, tá iste nemala kedy myslieť na smrť. Patrila medzi tisíce iných, domnievajúcich sa, že ich dni sú väčšiné. Bola veľmi poriadna osoba, statočná a dobrá gazdiná, taká usilovná, že chvíľu nezapostávala, ale ani iným postávať nedala. Pri tom, čo najhlavnejšie, bola nábožná. Každú nedeliu ak jej pravda sliepky nesedeli na vajciach, videl si ju v kostole a počul spievať silným hlasom. Kázeň pravda predriemala, čo však možno ospravedlniť po celotýždennej únave. Bola ešte mladá, keď ovdovela a hoci mala dosť pýtačov, nevydala sa už, ale vychovávala svoje deti, syna a céru, ako sama hovorila, v bázni Božej. Céru vydala mladú, chýrne, do prosperujúceho statku. Že sa tomu dievča bránilo, lebo milovalo chudobného mlinára, ktorý pracoval za času matky, je síce pravda. No matka musí vedieť lepšie, čo je pre céru dobré. Prinútila dieťa a bolo dobré. Keď sa jej syn vrátil od vojska, starala sa aj jemu o nevestu medzi príbuznými v druhej osade. Bolo treba pristaviť k mlinu a tak nemožno sa obísť bez bohatej nevesty. Hľadala dlho, vyberala, až konečne našla sirotu po bohatom sedliakovi. A tak, ako prinútila nedávno dcéru, tak teraz i syna. Urobili hlučnú svadbu. Trvala ako obyčajne týždeň a po nej nastal nový život. Ach, aký život. Netajil sa Tomáš Záhradský, že mu je žena nanúteným bremenom a že z celej Biblie najlepšie pozná slova a on bude panovať nad tebou. Asi preto, že sú hneď na začiatku Biblie. Veď on veru nikdy nemal čas pozrieť sa do tej starej veľkej knihy, ktorá prechádzala z deda na otca i vnuka a ešte vždy bola taká zachovalá, ako čo by po celé tie roky ležala v biblickom sklade. Nuž, mala sa Eva tak, ako na tisíce jej podobných za peniaze predaných žien. Spočiatku premáhajúc prvú nesmelosť, namáhala sa vo všetkom vyhovieť tak mužovi ako svokre. Ale keď manžel zostával neprivetivý, opustila ju zmužilosť a telesná i duševná sila. Žiadali od nej práce za dve slúžky. Batov Buriny, ktorý niesla z nebol svokre nikdy dosť veľký, hoci úbohá Eva neraz myslela, že sa jej vnútri niečo utrene. Keď jej muž kázal dvíhať ťažké vrecia, nerobila mu to nikdy dosť rýchlo a obratne. Nikdy nepočula slovo povzbudenia alebo uznania. No, malo to aj hlbokú príčinu. Ukázalo sa totiž, že jej veno nebude také veľké, ako mala slúbené. A áno, že jej matka mlinárku oklamala. Tomáš to matke často vyčítal. A ona jemu. Eva trpela za matkým čin od muža i od svokry. Ak predtým nemal muž pre ňu dobrého slova a neraz, keď spolu robili, surovo ju odsotil, tým viac teraz, keď bol popudený matkyným hnevom, siahal často i k hroznejším skutkom. Neraz ozývali sa krásnou dolinou úpenlivé prozby a výkryky bolesti. Tak prišla tá krásna jar. Bolo nedelné ráno. Mlinárka i so synom sa vybrali do kostola. Mlin stál. Nie preto, že bola nedelia, ale preto, že koleso bolo pokazené a kováč ho nestihol v sobotu opraviť. Kraviar vyviedol statok na pašu, učeň odbehol hľadať rýbetá a nad splavom, ruky zložené na kolenách, sedela mladá žena. Ak by chcel niekto maľovať zmrznutý kvet, mohol by ho namaľovať podľa nej. Z mramorovo bledej tváre hľadali jej veľké čierne oči tu pod vody. V jednej ruke, k hrudi krčovito pritisnutej, držala mladá žena kúsok detskej bielizne. Jahodovo ružové pery zvierala krutá bolesť. Z neučesanej hlavy ušmiknutý ručník, špinavá, nedbalo oblečená, Všetko to svedčilo o tom, že duša úbohej bytosti nie je doma a že srdce v nej zamrelo bolesťou. Nie divu. Včera pochovali do čiernej zeme jej malinké dieťatko a s ním všetku nádej, všetku radosť zo života. Neľutovala, že malú Evičku pochovali. Vedie je tam dobre, veľmi dobre. Nebude ju nikdy muž byť, svokra trápiť. Nikto jej nebude nadávať, ani na oči vyhazovať, že si ani jedla nezaslúži, keď nevládze robiť. Jej dieťatku je tam dobré. Ale čo ona teraz? Kam sa podieje so svojim zármutkom, keď nemá nikoho, komu by sa vyžalovala? Aj mne by tak bolo, keby som mohla zomrieť. Veď akože budem žiť? Ešte strnulejšie hľadela do vody. Zrazu v tej opustenosti napadla ju čierna myšlienka. Prečo by som nemohla umrieť? Tá voda je tu taká hlboká. Skočím do nej, schopím a tečie divoko. Odnesie ma preč, ďaleko, za Evičkou. Možno ma nájdu a pochovajú k nej. Naplašené kiký Rika niekohúta vyrušilo mladú ženu a upamätalo ju na povinnosť. Spomenula si, že nedala ešte hydine. Porobím všetko a potom sa vyslobodím. Vošla do dvora a opatrila hydinu. Stadial šla do izby, kuchyne a na výšku obriadila všetko všade, aby ju po smrti neohovárali. Otvorila truhlu, prečesala si krásne zlaté vlasy, otočila v pletencoch okolo hlavy. Vybrala si nedelné šaty, zamkla truhlu, zišla sa umyť a obliecť, odpratala špinavú bielizeň, zamkla dom a vyšla k stavu. No ako tak nad vodou zastala, zmocnil sa jej zvláštny pocit. Ako by hlas volal Eva, čo robíš? Ustrašenie sa rozhriedla vôkol. Nikde živej duše. Cítila zrazu, že to, čo chce urobiť, je hriech. Mala veľmi malú známosť o Bohu. Chodila do školy len dve zimy i to len k opitému sedliakovi, ktorý ju síce naučil dobre čítať a niečo písať, no o Bohu toho nevedel veľa. Keď mala 11 rokov, chodila na konfirmačné vyučovanie. Tu sa však nikdy nič na pamäť nenaučila, lebo ničomu nerozumela. Potom chodievala do kostola, kde práve tak, ako mnoho iných, nerozumela skázne ani slova. Taká sa vydala. Nastal ťažký život a nebolo nikoho, kto by úbohej v úplnej tme žijúcej duši ukázal svetlo. Jedno však predsa vedela. Totiž to, čo i pohania cítia, že Boh je. V tomto dnešnom okamihu ucítila zrazu jeho blízkosť, stadia, ten strach. Včera počula, ako spievali, lebo hľa, blahoslavené sú deti, ktoré žili podľa Božej vôle a teraz v pánovi zomierajú. Evička bola živá, dokiaľ pán Boh chcel. Až potom zomrela. Keď sa ja utopím, bude to podľa Božej vôle. Ale ja nemôžem žiť. Tomáš príde dnes večer zase opitý. Bude mi nadávať a byť ma, a ja taká slabá. Mlinárka ma poženie do roboty. A ja nevládzem. Ach, prečo by to nebolo podľa Božej vôle, keď sa utopím? Či je Boh taký tvrdý ako ľudia? No kam prídem, keď sa utopím? Bezradne pozerali čierne oči na vodu, odtiaľ po horách a zase na nebo. Maličké deti idú iste do neba. Evička je tam. A ja? Ja ta po smrti neprídem a nenájdem si ju. Išla by som aj do pekla. Veď horšie ako je tu, nemôže byť ani tam. Ale Evička v pekle nie je. Lebo také malé deti si Boh iste berie k sebe. Od tej chvíle, keď prišla Eva k presvedčeniu, že si Boh jej dieťa vzal k sebe, že ono vyprostené navždy z pozemskej biedy išlo k nemu, stal sa jej Boh bližším. Zmocnila sa jej hlboká túžba po niekom, kto by s ňou o ňom prehovoril. V tom ju myšlienok vyrušili ľudské kroky. Kraviar dohnal dobytok a hľadal gastinu. Bol to pekne urastený mladík, ale tvár mal neobyčajne škaredú. Samá rapina. K tomu prihlúpli. Nechodil nikdy do školy. Za mala bol tulákom, ktorého chovali na obecné útraty. Nuž aj vychovaný tak, ako obecný dobytok. Eva si ho nikdy nevšimla. Bola rada, že je taký, aký je. Aspoň sa nemusela hambiť, keď ju pred ním hrešili no chodil jeden po druhom rovnako zapriahnutý do práce a to ich ako si spojovalo. Už si napásol, Jura? P prišiel som za, za, vami, keď som vás tu videl stať. ste ma čakáte. Kam ste sa vybrali? Prečo myslíš? Ste v nedelných. Áno, vybrala som sa. Ale už nepôjdem. A prečo nepôjdete? Chceli ste v na cintorín za evičkou? Áno, tá pôjdem. A kam ste chceli vlastne ísť? Nevedela ani sama, ako k tomu prišla, no ukázala na vodu. A on, Bars, ho každý prezýval Lúpim Jurom, ju rozumel. Tá nesmiete ísť. Videl som raz utopenú cichanku. Bolo to niečo strašného. O Oči mala otvorené, bolo jej vidieť zuby. Tvar mala modrú, bola ako súd. Nohy a ruky ako krhly. Ale ju už nič nebolelo. A kto to môže vidieť, keď nikto z tých, ktorí sa zmárnili, neprišiel povedať, ako mu tam bolo? Juro, ja by som to rada vedela. Ja tiež. Neraz si myslím, čo len z nás bude, keď pomrieme. Lebo viete, keď človek tuho spí, alebo zomrie, nevie nič o sebe. Môžete s ním robiť, čo chcete vtedy tá duša išla kam si preč a keby sa nevrátila nuž, tak by človek nenožil. Myslím, že pri smrti je to tiež tak. Duša išla preč na dlhé, dlhé časy, ale kam? A čo ju tam čaká? Čo tam robí? Zatichol. Obe deti tmy stáli nad splavom v objatí slnečnej žiary. Krásna dolina im rozprávala o do ktorého Syn Boží previedol lotrahnec kríža a voda im šumela pri nohách. Ja dám tomu, kto je smedný z prameňa vody života zadarmo. Stáli v kresťanskej zemi a nepoznali toho, skrze ktorého a pre ktorého je všetko učinené, Ježiša Krista Nazareckého. si sa ty nikdy o Neučil. Len tak, čo som od ľudí počul. Keby ma boli dali naučiť čítať, neraz by som si už bol vypožičal tú veľkú knihu, ktorú máte na policii. Tú knihu? Poďme si ju vziať. Podívame sa do nej. D donesiem vám ju. Môžeš, ale daj všetko na miesto, aby nebol krik, keď prídu. A prilož nálohem. Keď mladík priniesol knihu, stiahla po nej obe ruky a utrela z nej prach. Srdce jej pritom začalo prudko byť, veď sa chcela dačo dozvedieť o Bohu, ktorý si jej evičku vzal k sebe. Kniha bola zapetá. Keď rozopela zápinky, otvorila sa tam, kam pred rokmi nebohý mlinár strčil svoje okuliare. Pod jedným veršom bola od nich hrdzavá škvrna. Tento verš začala Iva čítať. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného si nadal, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. Poču Juro, že Boh miloval svet. No čo je toto, že svojho jednorodeného syna dal? Komu ho dal? Ke keď som bol malý, chodieval som na štedrý večer spievať. Čas radosti, veselosti, s svietu nastal nyní, nebo Búh viečný, nekonečný narodil sa z panny. T to bude možno ten Boží syn. Iste, Juro. Syn Boží, Kristus. Teda on nám ho dal vtedy, keď sa narodil. Ale prečo sa narodil? Tu je napísané, že preto, aby každý, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal život väčný. Akože, nezahynúť, ale mať väčný život. Sedeli chvíľu mlčky. N neviem, či my hovoríme, že keď sa nám niečo stratí, že to zahynulo. Ja myslím, že keby ste sa boli hodili do tej vody ale nenahnevajte sa na mňa, že by ste sa i vy Bohu stratili, že by vás už viac nebol našiel. Eva sklonila hlavu nad knihu. Stratený, stratený, šumela voda žalostne. Vlnka vlnke rozprávala, že videla dve opustené duše, ktoré spoznali svoju biedu a zatúžili po Bohu. Zvuk zvonov spoza hôru oznamoval svetu, že sa služby Božie končia. Poliekalo to oboch. Rozpomenula sa Eva, že treba pripraviť obed, že treba začať znovu žiť ten ťažký život. Ľudia sa rozchádzali z kostola. Vyzeralo to, ako keď bzučiace včely výjdú a začnú poletovať na všetky strany. Kráčali v malých húfoch. Jedný cestou, iný chodníkmi, každý do svojich kopaníc. Medzi tými, ktorí šli do podlipovca, bol aj mlinár s matkou. Mlinárka si hrdo vykračovala. V svojich naškrobených bielých sukniach pripomínala kolísavú loď. Okolo nej sa družili chudobnejšie susedky a kmotry. Každá sa chcela bohatej záhradskej niečím zavďačiť. Keď pán Farár kázal, že máme jeden druhému pomáhať, ustavične som si kačka myslela na teba. Ty veru nenecháš človeka bez pomoci, všelikto sa už u teba obživil. Veru nebude môcť nikto o mne povedať, že som mu ukrivdila. Ja som od svojej mladosti vždy dobre robila. Ale že ste dostali suseda. My? Akého? Vy neviete. Mišo Murány sa vrátil a pílu pod úbočím kúpil svojmu otcovi Ondrejovi. Už ju má starý aj na seba prepísanú. A prečo si ju mladý na seba nedal preniesť? Kto to vydal na starého? Ten dnes zajtra môže zomrieť. A videli ste už myša? Nevideli, len môj vravel, že náš Martin s ním bol v Liptovci. Obzeral tam drevo. Ale toho sa nič nedopýtaš. Pýtala som sa ho, či bol popansky oblečený. No, hovorí, ja som sa na neho nepodíval. Vedel len, že je zarastený a že sa s ním pekne zhováral. Ja by som veru rada vedela, či sa v tom svete oženil a či má koho, keď len sám prišiel. Starí sú ešte v chalupe, len on býva v píle a chystá im tam bydlo. No, kto by to bol starému Ondrejovi povedal, že zo všetkých detí tentoho opatrí na staré dni. Bol to taký roztopašný chasník, že mu z očí ani nič dobrého nehľadelo. Čo sa Júda naplakala, keď utiekol do sveta? Ani o sebe nedal vedieť, či žije. Tu sa ženám chodníky delili. Odobrali sa od mlynárky. Kráčala už len s tromi ženami. Pozrite, tetička, tam vás čaká vaša Anna. Ani som nevedela, že bola v kostole. Ej, čiže ju ten muž chýrne nosí. Samá škrôbka a atlas. Má za čo. Neprišla mu s prázdnymi rukami dostavania. S hrdou spokojnosťou vetí mlinárka. Hodila pritom pohľad plný samolúbosti na céru, ktorá na ňu v tvojni kríčkov pekná ako lesná panna čakala čo si zdorného a panovačného ležalo v iskerných zrakoch a okolo pier. Asi krok od nej stál jej muž Martin Lány, vysoký, chudý, sotva vyše 30-ročný, ale viditeľne zodraný prácou. Pravica, ktorú podal pri stretnutí mlinárke, bola tvrdá a mozolovitá, ako z dreva. Na tvári zďaleka mu bolo vidieť, že musí byť veľký dobrák a že inak všetko dokáže, len nie ovládať tú mladú bytosť po svojom boku. Mamička, príďte dnes k nám. Zvala dcera matku, keď sa privítali. A nech príde aj Tomáš s Evou, dodal Martin. Na čo by chodila Eva k nám? Zamračila sa mladá žena na muža. Niech len Tomáš príde, s ňou aj tak niet o čom rozprávať. S tým sa rozišli. Tomáš dobehol matku a šli spolu. Odkedy sa oženil, zašiel vždy s kamarátmi z kostola do krčmy, skadial sa obyčajne vrátil až večer, ak nemal veľa melíva. Keď mal veľa, vtedy i tak nešiel do kostola. Dnes nezostal v krčme, pretože mu včera pochovali dieťa. Nepatrilo sa mu ta ísť. Tak ho dnes nikto ani nevolal. On však veru žialil za malou Evičkou tak málo, ako sa bol potešil, keď sa mu narodila. Ešte keby to bol býval chlapec, vtedy skôr, ale takto. Mlinárka pozrela bokom na zamračeného syna, porovnávajúc ho v duchu s cérou. Boli si tvárou veľmi podobný. Aj on mal takú peknú pleť, ako ona, aj keď bol muž. Narastený bol ako struna, držaním ich vôdzov prezrádzal, že bol pri vojsku. Nie bez príčiny bola mlinárka pyšná na svojho syna. No keď ho videla kráčať po svojom boku s tým mračnom nevolie a zunovania, ani čo by celý tento mladý hrdý zjav vravel, na čom je život, mrzí ma celý svet. Vzbúrila sa v jej srdci horkosť proti Eve, ktorá ho nevedela urobiť šťastným. Vnútri jej už dávno a teraz obzvlášť vravel las, Na čo si mu ju dala, keď ju nechcel? Však si mala vedieť, že sa k nemu taká žena nehodí. Eva, uvidiac ich už pod mlinom, postavila obed na stôl. Sotva jej odpovedali na pozdrav. Usadili sa za stôl a rozprávali sa spolu, ako čo by jej tu nebolo. Mlinárka sa prezliekla a išla sa pozrieť do maštale, čo chýba do bytku. Mlinár si ľahol v sade pod košatý strom, aby si vraj trochu pospal, kým pôjdu k sestre. Ulán sa medzi tým aj Anna s Martinom vrátili domov. S radostným štekotom bežal pozoro proti svojmu pánovi. Než sa kto nazdal, vyskočil mu prednými labkami na plecia a oblizoval mu tvár. Chcel i gazdinu privítať, no tá nie veľmi privetivé odbila dôkazy jeho priazne uži preto, že svojimi skokmi rozohnal krdle hydiny vítajúcej mladú gazdinu šliapal po malých kurčiatkách a kačičkách k nemalej úzkosti rozhnevaných kvočiek. V izbe sedela pri kolíske pestúnka a kolísala asi poldruharočné dieťatko podobné na matku. Tak, ako keby jej z oka vypadlo. No neumité v košielke čiernej ako zem. Nespalo, keď sa otec s veľkým zábleskom lásky k nemu sklonil, vystrelo po ňom ručičky. Nespíš, Anička, a neumili. ťa neumyli. Odložil kabát a klobúk, vzal dieťa, ktoré sa hneď pri ňom rozplakalo a vyniesol ho k potôčiku tečúcemu sadom. Umil ho a bárs mal ruky ako drevo, robil to predsa čo možno najjemnejšie. Bolo to pravda také umývanie, aby sa ani s vodou, ani so špinou nepohneval. No tak už som ju umil. Daj nám dáku košielku, nech sa oblečieme. Ale daj mi pokoj, Veď vidíš, že dováram obed. Nech ti ju Zuzka dá. Hodila vzdorovito hlavou a nechala ho odísť. Vyhľadal košielku sám, obliekol maličku a vyšiel s ňou do sadu, kým ich nebudú volať na obed. Po obede vzal sedliak dieťa a psa a zašiel s nimi do blízkej hory, aby žene nezavázal. V lese zadriemala najprv malička na pohodlnom lôžku, ktoré jej pripravil tatíčko, potom aj on a konečne i pozor, majúc položenú chlpatú hlavu na pánových kolenách. Keby sa bol voľak to Martina Lányho spýtal, či je šťastný, otvoril by oči naširoko, lebo naši sedliaci toto slovo v pravom jeho význame nepoznajú. Bol majetný a zdravý, čo by mu mohlo chýbať k šťastiu. Mal peknú ženu, ktorú mu jeden závidel. Vedel, že nešla za neho z lásky, preto bol k nej zhovievavý. Miloval ju úprimnou, nesebeckou láskou a tomu postačilo. Podobne miloval i svoje dieťa. Nuž, čo mu ešte chýbalo k šťastiu? Je pravda, že dakedy mu bolo vnútri ako si smutno a pusto. Ale on tomu nerozumel a vôbec o tom nerozmýšľal. I ženina ľahostajnosť obolela a ešte viac to, že nestála o vlastné dieťa. S hydinou sa vedela baviť aj hodiny, ale dieťa nechala vždy len na pestunku. Dakedy sa jej odvážil dohovárať. Nepochodil však nikdy dobre. Keď si ju nechcel rozhnevať, nechal ju radšej na pokoji. V ničom sa nemohli zhodnúť. Keď on mal rád nejaký kúsok dobytka, jej bol taký protivný, že ho musel predať. Ak si našiel sluhu po svojej vôli, nemohla ho ani vystáť. Bál sa, čo bude, keď sa mu od vojska vráti mladší nevlastný brat Joško. Ak aj ten jej bude proti chuti, budú mať vždy hriech v dome. Lebo jeho nemôže poslať preč. Musel by mu vyplatiť z rolí i z domu polovicu. Čakal ho s veľkým strachom. No v tom jej zbytočne ublížil. Veľmi pekne ho privítala a Bars bol už niekoľko týždňov doma, ešte spolu zlého slova neprehovorili. Mezi tým slúžka s pestunkou upratali postavaní a gazdinej skyslo cesto. Ako tak dávala posledné cesto do vrelej masti, otvoria sa prudko dvere a v nich kabát cez ruku prevesený uhriatých vôdzov stojí švárny mládenec. Mladá sedliačka od ohňa, pri ktorom stála, nesčervenila. No teraz poliala jej bielučku tvár červeň až po vlasy. Joško, ty si už tu ako vidíš. Myslel som, že to pražíš mne na privítanie. Pozreli si hlboko do očí. Nevedela som, že prídeš, ale som rada. Prvý budeš z nich jesť. Ako celkom ináč znel teraz jej hlas, inokedy taký vzdorovitý. Ako to, že si už prišiel? Pritrafil sa mi povoz a keď som stroj dal naložiť, ponáhral som sa. Ochutnaj, kým ti prichystám obed. Nie som hladný, ale mokrý ako myš. Musím sa ísť prezliecť. Vybehol hvízdajúc na výšku. Vyniesla za ním vodu, aby sa mohol umyť. Keby muž vedel, ako obsluhuje švagra, bol by s tým spokojný. No on spal. Zobudil sa len, keď ho volali, že už prišli hostia a nemálo sa potešil vidiať z brata, ktorého vystrojil Sečkovicu kúpiť už doma. A čo ešte keď videl, ako bola jeho žena uprostred hostí veselá a rozradostená. Dávno ju takú nevidel. Keby sa teraz bol takto Martina opýtal, či je šťastný, bol by určite prisvedčil. Keď svokra a muž odišli z mlyna, hľadela Eva chvíľu za nimi ako zmizli v sadoch. Potom sa rozhliadla po pustom stavaní. Ešte nikdy tak necítila ako dnes, že je vyhočia ničím. Veď ani slovom ju nevolali zo so sebou. A Bárs inokedy nechodila rada do lánych, dnes by bola išla, len aby unikla tej tíšine, v ktorej sa jej vždy zdalo, že počuje detský plač, že sa musí rozbehnúť za evičkou. No dieťa bolo pre ňu stratené. Ach, to slovo. Kde sa vzalo? Na čo prišlo do jej mysle? Musia ju trápiť ešte i také myšlienky. Priam ani čo by nebol deň, ale noc. Číra, tmavá noc. Že človek nevie, kam a kade ísť. Siahla si mladá žena na srdce, a pritisla naň krčovite obe ruky. Zatúžila podačom, nevedela by povedať počom. Túžila po svetle. Siahla po Biblii. Vyšla s knihou pred dom. Ale sa jej zdalo, že tie múry domu, ktorý sa jej stal žalárom a mučiarňou, letia na ňu. Odyšla vyššie na stráň a sadla si do hustého krovia vedľa krásnej studničky, obrastenej nezábudkami. Nad hlavou jej spievali sláviky a na nedalekom buku kukala kukučka. Do toho sa ozývalo už vytvorenie vôk, rozhovory žln, hvízdanie drozdov a klopanie ďatlov. Pár divých holubov si sadol na konár pred úbohou opustenou Evou, ktorá až teraz vedela, že má i nemá muža, keď ju opustil v takom zármutku. Oprela si hlavu o skalu a hľadela na holuby i za nimi, keď uleteli. Každé vtáčatko má dakoho, len ja nikoho nemám. V spomienkach mladej ženy znova a znova vystupoval výjavu, ktorý sa stal po obede. Išla budiť Tomáša do sadu, aby už nespal, že mamička na neho čaká ako tak nad spiacím stála, zatúžilo jej srdce po jedinom prívetivom slove z jeho úst. Keby smela oprieť hlavu o jeho hruď, keby sa na ňu aspoň tak prívetivo podíval, ako hľadil na svoje volky, keď ich zapriahal a pohládzal, bolo by jej ľahšie. Celá sa trasúc položila ruku na jeho pekné čelo. Prišlo jeho ľúto budiť, keď tak dobre spal. Čo chceš? osopil sa na ňu a zhodil jej ruku z čela. No potom, ako by sa zbadal, dodal trochu miernejšie. Čaká už mamička? Odstúpila od neho. Keby kvetina mohla cítiť, keď ju človek zašliapne v tej chvíli, keď ho chcela oblažiť svojou vôňou, cítila by to isté, čo ona. Mamička je už dávno hotová. Odvetila Cúzo. To sa jej teraz stavalo tak živo pred oči, že znova cítila to surové odstrčenie. Preto jej bolo tak zima. Nebudem hľadať na svet. Nie je v ňom ničoho, čo by ma potešilo. Rozhodla sa otvárajúc knihu. Začala prehrňať listy, ale vodilo sa jej tak, ako každému, kto nevie čítať Bibliu. Nemohla nájsť potešujúce slovo. Konečne otvorila Jeremiášov porodstvo a tam jej padli oči na dva verše. Poznaj teda a víc, že to zlá vec a horká, že si opustila hospodina, svojho boha, a že nie pri tebe mojej bázne, hovorí pán hospodin zástupov. Ach, veď ja som to už poznala, že pri mne nie Božej bázne, že som opustila boha. Áno, že som pri ňom nikdy nebola. Bála sa obrátiť list, aby tam nenašla ešte ťažšie odsúdenie. V strnulom zamyslení nepočula kroky a keď ju zrazu takto pozdravil, ani sa nezľakla. Pozdvihla k vyrušiteľovi krásne čierne oči plné smútku a duševnej bolesti a stredla sa s pohľadom, ktorý nečakala. Bolo v ňom dačo, čo svojou teplotou upomínalo kraj, do ktorého chcela zaletieť, keby bola lastovičkou. Vedľa nej stál úplne cudzí muž v jednoduchom mestskom oblečení. Čítate Bibliu? Sadnem si trochu k vám. Počul som, že vás stihol zármutok. Museli ste nebeskému ocovi vrátiť prvorodené dieťatko. Srdce mi užilo niekto s ňou súcitil a veril, že je to veľký žiaľ. Ale pán Ježiš vravel, váš zármutok obráti sa na radosť. Môj nie. Ba áno. Dajte mi, prosím, tú knihu. Ja vám to dokážem. Otvoril knihu a čítal zretelným hlasom. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, Povedal by som vám to, pretože vám idem prihotoviť miesto, a keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. Keď mi zomrel môj prvorodený synček, nič na svete ma nemohlo potešiť. Len istota, že žije u Pána Ježiša. Že raz pôjdem za ním. Aj vám zomrelo dieťa. Vy si ho tam nájdete, lebo vy nie ste stratení ako ja. Uprel na ňu súcitný pohľad. Máte pravdu. Sláva drahému pánu Ježišovi. Nie som už stratený. On si ma našiel. A nie vy ste našli jeho? Áno. Dal som sa nájsť tým, ktorí ma nehľadali hovorí pán Ježiš. Tomu ja nerozumiem. Nerozumiete? Nuž, predstavte si. Mali by ste veľmi milú ovečku, ktorá by vám utiekla. Idete ju hľadať. Ona vás nehľadá, ani na vás nemyslí, ale vy ju hľadáte a voláte. Konečne počuje a rozbehne sa k vám. Vy sa jej dáte nájsť a vezmete si ju domov. To znamenajú tie slova. Ale čo ste urobili, keď ste boli stratení, aby vás Boh hľadal? Miesto odpovede prehrňal sa v knihe. Tu nižšie je napísané, lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. A tu zase ďalej, lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť, čo bolo zahynulo. Takto vraví on sám. Vyhľadám stratené a navrátim zaplašené, obviažem polámané a choré posilním. Vidíte, on ma miloval, bár som bol veľmi hriešný, veľmi ďaleko stratený. On ma hľadal, a našiel v bahne ohavných hriechov. On ma priviedol späť k nebeskému Otcovi. Tie isté slová, ktoré vtedy platili mne, platia aj vám. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. Vedia ja by som k nemu tak rada išla, keby som len vedela, kade a ako. Pozrite sa. Tam je On. Vidí všetko, počuje všetko. Vidí vás a čaká vás. Poveďte Mu všetko, čo vás tlačí. On vás nájde tak ako mňa, lebo aj vás tak miloval, že za vás zomrel na kríži. Neznámy vstal a nech sa Eva nazdala, bola sama. Ako dlho sedela, nevedela by povedať. Konečne premohla ju telesná slabosť a driemota. Po prvý raz po týždňoch zaspala tichým, žalosti prostým snom. sa pohádal Evin manžel Tomáš s Martinovým nevlastným bratom Joškom Lánim o akúsi pletku pri vojsku. Tomáša u švagra už nič netešilo. Nechal matku tam a pod zámienkou, že kolár si iste príde po peniaze za koleso, šiel domov. Šiel by síce radšej medzi kamarátov do dediny nebyť toho pohrebu. Však na druhú nedelu už svet nič nepovie a Agaj nech. On sa veru vo mline nedá zaživa zamurovať. Kvôli komu? A zda kvôli žene, a to takej. Keby bola aspoň ako Anna, ale také uplakané strašidlo. Keby nebol matku počúval, mohol si vybrať po svojej vôli, ako chcel. Druhí mužovia sa chvália ženami a on sa s ňou nikde nemôže ani ukázať zastal. Pri studienke hlavu medzi nezábudkami položenú na bielom ramene leží žena. Jeho žena. Spí a čo si pekného sa jej musí snívať. Nikdy ešte nevidel úsmev na týchto perách a dnes by ho najmenej čakal. Zaspala a zabudla na žalosť, pomyslel si. Prišlo mu ženy ľúto. Mladý mlinár sa na ňu díva a čím dlhšie upiera svoje oči na tú tvár ovenčenú nezábudkami, tým divnejšie mu je okolo srdca. Vstávaj. Prečo tu ležíš pri ceste? Poď domov. Zavolal na ňu. Videl, ako zmizol úsmev na perách a žiara z očí. Bodlo ho to. A nahnevaný sám na seba pokročil vpred. Keď ju nepočul kráčať za sebou, obzrel sa. Stála ešte pri studni, tisnúc knihu k hrudi, iste kancionál. Hľadela na nebo a bola taká pekná, ako by sa jej ešte vždy snívalo. Počkal na ňu. Mlčky prišli až posady, obtáčajúce mlin. Tam ležal vyťatý orech. Tomáš si sadol na ne. Mimovoľne siahol do vrecka, kam mu Martin strčil šišku. Vezmi to Eve, keď u nás nebola. Tu ti poslali Laniovci. Prečo sa na mňa tak dívaš? Ber si. Musíš ma hneď rozhnevať, sotva prídem. Nechcela som ťa rozhnevať. Je mi to len divné, keď si mi ešte nikdy nič nedoniesol. Ale ti pekne ďakujem. Sadla si hodný kúsok od neho a začala jesť. Hľadiel na ňu bokom. Čo si robila? Čítala som pri studni. Bolo jej, ako by zase niečo z toho pekného sna na ňu prišlo. Čo si to čítala? Pesničky? Nie, Bibliu. Hľadala potešenie, keď sme ju nechali takú samotnú. Uvažovala. Nesmieš sa tak veľmi oddávať zármutku. Však aj druhým ľuďom zomrú deti. Pozdvihla k nemu zase udivene zrak a zakrútila hlavou nebude mu žalostiť. Prečo by som sa rmútila? Lepšie je tam Evičke ako mne tu. Prečo mi to vravíš? ste sa hnevá, že sme ťa nevzali. Čo by som tam robila? Však viem, že som ani protivná. Ako aj vám. Vieš dobre, prečo si nám všetkým protivná. Keby ste nás neboli oklamali, tvoja matka a ty, Mohlo byť všetko ináč. Do bledých líc šľahli temné ruže. Však ja som si teba nechodila nahovárať. ani som nevedela, či žiješ, dokiaľ neprišla tvoja matka. A že ja som ťa oklamala. Ako? Kedy? Nikdy mi mamička nepovedala, koľko mi dá. Povedala mi, že ma vyženie z domu, ak nepôjdem za teba. Bola by som sa, tuším, dala aj vyhnať, ale prišla tvoja mamička a začala mi sľubovať. Ako mi u vás bude dobre, nužia ja nešťastná som jej uverila. Dve veľké osamele sa získanuli jej po oblednutých lícach. Pritisla k ňu pevnejšie k sebe a chcela popri ňom prejsť. Bol ohromený jej neslýchanou smelosťou. Vyše roka bola u nich, ale nikdy toľko slov odrazu nepovedala či chcel, či nechcel, musel jej dať za pravdu. Bola skutočne nevinná, prinútená k sňatku tak, ako aj on. Eva, nebudeme už o tom vravieť. Čo sa stalo, nevráti sa. Viem, že ti u nás nebolo dobré, že ťa moja matka oklamala, keď ti sľubovala dobrotu. Veď ja som ťa nemohol ani vidieť. A ak si sa ku mne priblížila, už ma napadla zlosť, Ach, nie som ja veru dobrý človek. Robiť si nevedel. Chodila si vždy taká ústráchaná. Všetko ti padalo z rúk. A to ma ešte viac zlostilo. Týmito slovami bola celá zmetená. Veď ti verím. Chcela som dobre, ale bála som sa vás. Teraz to už pôjde lepšie. Dodala opäť s tým pekným úsmevom. To preto, že som s ňou prievetivo hovorila myslel on. Pokročili k domu. Mlčky vošli do dvora. On išiel pozrieť do maštale a do mlyna. Keď sa vrátil, našiel ju chystať večeru. Zbadal, že nemá vodu v putniach, išiel jej nabrať. Spustil vedro do studne a hľadel za ním. Nevidel, že je plné, lebo sa mu zdalo, že tam z dola z vody pozerajú hore k nemu tie veľké čierne oči plné smútku. Nebola ešte ani z večeru hotová, keď sa vrátila mlinárka. Aj Juro prišiel s dobytkom a bolo hneď plno kriku a bedákania. Dobytok sa Jurovi nechcel pásť. Kravy, že majú porobené. A to všetko vraj preto, že sa nemá na koho spoľahnúť. Najprv dostal Juro svoj diel, potom sa sypal dážde na dávok na hlavu úbohej Evy. Nebolo to prvý raz. Ale mlinár až teraz zbadal, ako hrozne matka zlorečí a nevinne ubližuje. Pozrel bokom na ženu. Držala rozzúrenej svokre hrnček s vodou. Bledá bola ako stena, ale smutné rúžové pery sa neotvorili na obranu. Mamička, prestaňte! Skríkol výhražne, až sa obe ženy zľakli. Miesto daromného kriku dajte radšej niekoho zavolať k úkravám. Eva, choď po tetičku Škulcovu. Poslúchla bez slova a od dverí poslali jej čierne oči mužový pohľad tak nevýslovne vďačný, že ho celého rozohrial. To vám hovorím. Začal keď s matkou osamial. Keď ste mi raz Evu zavesili na krk, takto mi s ňou zaobchádzať nebudete to je tá dobrota, ktorú ste sľubovali, keď ste ju navádzali, aby sa za mňa vydala? Mlinárka bola týmito slovami tak prekvapená, že zabudla na chvíľu aj na chorý dobytok. Máš ty veru, čo hovoriť. Či si ju sám ešte málo stýral? Ako som jej jasľubovala dobrotu u nás, tak si jej ty pred oltárom v chráme Božom prisahal manželskú lásku. Príčinou toho, že to dieťa bolo také biedne a že zomrelo, je len tvoja manželská láska. Máš ty veru príčinu, koho karhať. Keby bola zomrela vtedy, keď bolo tak zle, ty by si ju bol do hrobu doniesol. Rozhorčená žena rozkladala ešte ďalej svoje dôvody, nevidiac, že ju už nikto nepočúva, že syn bledý ako stena vyšiel pri slovách hroznej obžaloby z maštale, ako bezduše poberal sa sadom, nevediac kam a prečo. Konečne na rozhraní, kde sa končil a háj začínal, zastal. Ach, taká strašná ťarcha ležala na ňom, že sa až ostrom muselo prieť. Bolo mu, ako by mal divoko zaplakať. Plakať? On? Na to bol pripíšný. Zrazu uvidel ponáhľať sa starú ženu k stavaniu a vedel, že za ňou pôjde Eva. Keby len nešla okolo neho, aby sa jej nemusel podívať do tých smutných, čiernych očí. Než domyslel, stála už pred ním. Zľakla sa mužskej postavy. To si ty, Tomáš? Ja, neboj sa. Prehovoril a po prvý raz, čo boli spolu, vzali ju za ruku. Pusť ma, musím rýchlo za mamičkou. Utiahla sa. Nikam nepôjdeš. Neodvážila sa odporovať. Srdce jej bylo hlasite. Eva, chcem, aby sme žili ináč. Vyrazil zo seba po chvíli trápneho mlčania. A ako? Oči k nemu nepozdvihla. Znova jej chytil ruku. Spravím všetko, čo mi rozkážeš. To nechcem. Poslúchala si už dosť. Chcem, aby si sa ma nebála. Teraz sa ťa nebojím. Ale vtedy v zime si sa bála. Videl, ako sa triasla. Bol si opitý. Eva, prosím ťa pekne. Odpust mi, čo som ti vtedy urobil. Nikdy viac sa to nestane. Keby z čista jasná vedľa Evy uderil blesk, neohromilo by ju to tak, ako tieto mužové slová. Tak miloval Boh svet. Zazvučalo jej v mysli. Eva, odpustíš mi? Nech ti pán Boh odpustí, Tomáš. Ja tak urobím rada. Ale ma už prosím, pusť. Vytrhla mu ruku a odbehla. Tomáš sa hodil do trávy. Všetci už dávno spali, keď sa vrátil do stavania. V tichom úkryte velebných hôr medzi stovekými stromami stála stará horáreň, v ktorej dlhé roky bývala rodina Muránijovcov. Už jej tretí člen bol panským hájnikom. Ešte len svitlo v pondelok ráno už rúbal hájnik Ondrej pred domkom drevo. Zamyslený pri práci aj nezbadal, že chodníkom z hory k nemu niekto kráča. Slniečko prichádzajúcemu hodilo do cesty hodne lúčov svetla bol statne urastený ako tie stromy okolo neho. Muž bol asi 30 ročný. Hoci bol jeho zjav skôr silný ako útly, predsa spočívalo v ňom dačo jemného. Len chvíľku hľadil na rúbajúceho hájnika. Tento sa práve chystal preťať hodne uzlovitý kus dreva, keď ho v tom objalo mužné rameno. Dobré ráno, tatíčko. Ja vám to pretnem. Syn zhodil kabát položil ho na nedaleký peň i s hodinkami a niekoľkými silnými údermi rozkálal drevo. Hajnik sa na neho pozeral pohľadom, v ktorom bola i otcovská láska a pícha, i akási zvláštna úcta, pretože sa k nemu vrátil ako pán, že prišiel, aby ho opatril na staré dni, jeho, ktorý veru deťom nikdy nepreukázal pravú otcovskú lásku. Za mladí hodne pil, trýznil ženu, i deti. Neraz práve tento syn sa s ním pasoval, keď chcel manželku byť. Veď aj predtým, než utiekol do sveta, mali spolu nepeknú hádku. Syn sa vrátil z odvodu, keď ho nevzali, lebo mal chybu, ktorá ho oslobodila od vojska na celý život. Vrátil sa ako mnohí iní, nie celkom triezvy. A prišiel práve vtedy, ako otec stál nad matkou a oháňal sa len byť a byť. Tu ho vzal syn ani dákého chlapca do silných rúk a vyniesol von z chalupy do šústnika. Zavrel ho tam ako takého psíka. Ani ho nepustila žráno. Potom, hoci už obaja triezvy, povedali si zlé slová. Musím od vás preč, vravel syn konečne, lebo vy budete vždy len zle robiť. Ešte som vás nechytil, ale ma doženiete k tomu, že vás vybijem. A keď začnem byť a zlosť ma pochytí, mohol by som vás zabiť. A to by som nechcel. Radšej sa tak stratím, aby ste o mne nikdy nepočuli, ani ja o vás. Nuž, čo slúbil, aj vykonal. Na druhý deň v noci odišiel. A prešli dlhé roky, než sa o ňom slova dozvedeli. A teraz tento syn prišiel a ani baránok by nemohol byť krotkejší. Syn skončil, obliekol sa a vošli spolu do stavania. Myško, už si prišiel. Čudovala sa ich hajnička a bežala oproti synovi, ktorý ju to kedysi tak bránil. Privinuli ju k sebe. Bolo mi tam v lese smutno. A keď ešte nemám robotu, prišiel som sa pozrieť, či ste zdraví povstávali. Však sme, chvála Bohu, zdraví. Ale ani upratané ešte nemáme. Bude pekný deň. Vyniesieme tie periny na slnce, mamička. A už aj uvádzal slová v čin. Otec nechcel zaostať. Nemusela sa hajnička unúvať s ťažkými perinami. Než sa syn s mužom vrátili, bolo už mlieko na stole. Syn sa pomodlil a začali jesť. Hajnik zapíjaval každé jedlo, ale po mlieku nemal chuť na pálenku odkedy bol syn doma, len potajomky si upíjal, i to veľmi mierne, aby syn nezbadal. Pri hovorila matka so synom jedno druhé. Ach, synku, veci mi ešte o sebe nič nepovedal. A čo chcete vedieť, mamička moja? Nuž chcela by som vedieť, či tam máš niekoho v tom svete, keď si len sám prišiel domov. Ten, koho tam mám, mamička. Kto ma tam urobil šťastným a uľahčuje mi všetko, prišiel so mnou aj sem. Kto, synku? Pán Ježiš, mamička. On vraví: Hľa, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. No ja viem, čo vy chcete. Chceli by ste vedieť, či som sa oženil a či mám dietky, pravda? Áno, synku. To by som rada vedela. Oženil som sa pred piatimi rokmi a mám tri dietky. A ako sú teraz bez teba? Dobre, mamička. Mám ich starostlivo schované a som navždy zbavený starosti o ne. Sú tam, ukázal na nebo. Ale Miško, povedal si, že ich máš a zomreli ti. Však už nič nemáš, chudáčik. Mýlite sa, mamička. A zda preto, že mi ich pán Ježiš, ktorý dietky miluje, vzal k sebe a uchránil pred hriechom a zahynutím, prestávam byť ich otcom a oni mojimi deťmi? Nie, ja som ich nestratil, ako ste vy kedysi stratili mňa, keď som od vás utiekol. Keby žili dnes na zemi, boli by tiež ďaleko za morom a predsa by boli moje. Áno, syn môj, pán Boh je dobrý, že ťa takto potešil. Ale keď ich nemôžeš už ani vidieť, ani vravieť s nimi, spoza mora by si dostal aspoň list, ako sa im bodí. Takto, kým žiješ, nedostaneš správy. Jedno viem, že sú tam, kde nebude na nich byť slnce vodne ani mesiac v noci, nebudú lačnieť ani smedniť viacej, baránok Boží pásť ich bude a dovedie ich k živým studniciam vôd. Boh zotrel každú slzu z ich očí. Bolesť neucítia, úzkosť nikdy nepoznajú, nebudú už plakať, smrť im už neublíži. Sú živé väčne. Neplačte, mamička nad nami, ani nado mnou. Oni sú nasítené a ja som pokojný. Aké si to mal deti? Chlapčeka a dve dievčatká. Však ti muselo byť veľmi ľúto za nimi. Ó, áno. Pamätáte sa, ako som kedysi žialil za tými dvoma bielými holubicami, ktoré nám odniesol jastrab? A ako by som nebol žialil keď mi smrť vzala najprv Janíčka. Zomrel chudáčik na záškrt. Držal sa ma okolo krku. Tatíčko môj, boli posledné slova z jeho ústočiek. V náručí mi zomrel, môj prvorodený, moja radosť a pícha. Koľko nádejí som doňho vkladal. Ale iste by sa nič z toho čo som s ním zamýšľal, nebolo podarilo. A tam hore mali pripravenú takú malú korunu, ktorá pristala na jeho tmavovlasú, kaderavú hlavičku. Sláva pánovi za všetko, najmä za to, že Bárs mi ho vzal, nevzal mi ho na veky. Týmto súžením zlomil Boh moju vôľu. Keď mi potom vzal moje cerky, Nemal som mnou už toľko práce, kým ma naučil povedať, môj oče, ak je možné, nech odíde odo mňa tento kalich. Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Syn zmúkol a matka nemala smelosti pýtať sa o ďalej. Ale keď potom neskôršie o tom premýšľala, napadlo jej, že syn ani slovom nespomenú ženu. Či tiež zomrela? No to by boli ste povedal, že aj ju má tam dobre schovanú. Ale ak žije, prečo neprišla s ním, keď nemajú deti? Či nemali dosť peňazí na cestu? Či ju bude zvať za sebou? Však mi ešte aj to povie. Tesne pod nebotičným Lipovcom mali Láňovci neveľkú lúku. Obyčajne brali z nej trávu len na zeleno pred obytok. Lebo trochu vyššie bolo samým bohom každoročne obsiate jahodové pole a keď jahody zreli a deti alebo ženy prišli zbierať, všetko im pošliapali po kraji. Asi dva týždne po onej nedeli išiel Joško Lány kosiť lúku a doma... Zapriehla si švagrina Anna Lániová sivé volky, vzala byť, vyviedla záprah na cestu a išla po trávu. Manžel nebol doma. Volky nechala kráčať pomaly. Nevolala na nejako inokedy zvonným hlasom, nemala horačo odpovedať. No tie hory šumeli dnes ako si žiaľne ako by chceli odpovedať na stiesk jej duše. Mladá žena bola myšlienkami v minulosti, v tom čase, keď sa jej srdce zachvievalo láskou k peknému, avšak chudobnému Jankovi Pribišovi. V myšlienkach prebrala, prežila ešte raz tých nie mnoho pekných chvíľ. Pritom sama sa divila nad tým, že to, čo matka predpovedala, sa skutočne aj stalo. Obraz Jankov vybledol. Ako to len bolo možné? Janka zo srdca stratila. A ono predsa nebolo prázdne. Zavrela do neho azda manžela, uchádzajúceho sa toľko o jej lásku. Prívykla. Príduc v mysli potiaľ to, stiahla čelo. Jeho nikdy milovať nebude, nikdy. A teda? Pritisla si zrazu obe ruky na čelo. Opovážila sa pozrieť do vlastného srdca. A pravda, náhle poznaná, ju ohromila. Do chvíli hodila krásnou hlavou. Milujem Joška tak, va storazí viac, ako som milovala Janka. Ale veď máš muža a on je jeho brat. Svedomia. Mali ma nevidať za Martina. Veď on sám chce, aby som švagra mala rada. Len ako švagra. Prisahala si pred oltárom. Keď ma prinútili, nech to bude na ich duši, ak teraz zle robím. Veď čo je na tom zlého? Martin sa to jak živ nedozvie. Volky zastali sami pri skosenej lúke a kosec joškolány, odpočívajúci pod kríčkom po usilovnej práci, vyskočil ako strelou poplašený jeleň, bežal rovno k vozu. Anna, ty si prišla. Prečo si prišla ty? Martin nie je doma. Či mala radšej prísť juda alebo pasák? Vyzvedala sa Noriac pohľad svojich čarovných očí do jeho bleskových. Máma rád. Myslela si pritom. Ale teraz, dnes musí mi to povedať. Lebo ak nerobím dobre, nech aj on nerobí dobre. Dobre ty vieš, Anna, že na celom svete ma nič tak nemôže potešiť, ako keď vidím teba. A prečo? Robila, že sa čuduje. Pustil ju, dal sa rýchlo hrabať a nosiť do voza. Mlčky zhrabali celú lúku. Bokom pozrela do jeho tváre, na ktorej si zretelne videl tuhý boj, aký bojovali mladá duša a srdce. On mi to nepovie. Musí. odišla od neho k jahodovému poľu zbierať jahody. No ruky sa jej triasli, vnútorný oheň zachvátil ju celú. Počula, že Joško volá na ňu, že ju prosí, aby už išli domov. Ale ona nechcela ísť domov bez odpovede. Nerob to, Anna. Choď domov za svojim mužom. Tam je tvoje miesto. On je dobrý človek. Prečo ho chceš klamať? Keď ti Joško povie, čo aj tak už vieš, ako potom sa podíva svojmu bratovi do očí? Varovalo svedomie. Nie, nie. On mi to musí povedať. Anna, poďme domov. Obzrela sa, pozrela mládencovi do bledej tváre. Vstala a narovnávajúc sa v celej krásnej výške, preriekla tak sladko, tak vrele, že by ten hlas roztopil všetky ľady. Joško. A na čo pôjdeme domov? Nie je nám tu dobre? Mne nie, mne nie je. Ak nepôjdeš, pôjdem sám, lebo... Joško, hneváš sa? Ja hnevať? Áno. Hnevám sa na seba i na celý svet. Najradšej by som z neho utiekol a schoval sa kam si pod zem. Ja pre nešťastný človek. Bárs by som ťa nikdy nebol poznal. Vedela už dosť, no chcela ešte viac. Netráp sa, že ty mňa miluješ a že ja teba milujem. Nie je to vôbec hriech. My za to nemôžeme. Anna, a Martin? Čo s tým má Martin? Veď on vedel, keď si ma bral, že ľúbim druhého. A bol spokojný. Bude aj teraz. Ach, beda. Prebeda. Zašumeli háje žalostne. Hriech valil sa ako také kalné vlny. Hráza ho ešte držala no mladá žena hrádzu prelomila. A teraz sa povalí ako rieka do prípasti a poniesie so sebou i tie dve mladé, stratené duše. Pod Lipovcom, v tej rajsky krásnej dolinke, oddali sa dve srdcia klannej rozkoši, akú vždy pôsobilo ľuďom jedenie zo zakázaného stromu. Zabudli pri tom, že dosť skoro budú vyhnaní z toho raja, a nikdy viac sa nebudú smieť doň vrátiť. sú kedy v živote také dni a týždne, priam ako stvorené učiniť človeka ešte horším ako je. Také týždne zapadli aj nad mlynom záhradských. Dobytok nechcel ozdravieť, pôsobil mlinárke mnoho strachu a úzkosti. Okrem toho sa pokazilo dolné koleso, priam keď už chceli začať mlieť, a kolár i kováč obaja boli na svadbe. Nemožno ich dostať do práce. Keď konečne prišli a popravili, zase sa roztrhlo v rece. A všetko to prišlo práve po tej chorobe, v ktorej si bol Tomáš umienil, že sa polepší. Nešlo to s polepšením. Nešlo, keď bola každý deň nová príčina k zlosti. Ale dal si pozor, aby ženu tak surovo neokríkol ako ostatných. Stálo ho to hodne námahy. Učňa vybil za každú maličkosť. Nemohol mu chlapec povoli ani kročiť. Aj Juro v maštali pár za úch. No ženy sa nedotkol. Robil, ako by si ju ani nevšímal. Za to ju však pozoroval deň čo deň. Spávala na výške. Tajú boli vystrčili, keď ich plač chorej evičky zobúdzal. Teraz jej už dieťa neplakalo, no ona sa dolu nebrala a oni ju nevolali. Keď sa ich spýtali, či on, či druhý, odpovedala vždy prívetivo, Bars sama s nikým okrem Jura reči nezačínala. S Jurom sa neraz rozprávala, keď spolu robili okolo chorého dobytka. Raz v noci prišla veľká búrka. Mlinárovi napadlo, čo asi žena robí, či sa sama nebojí na výške. Vyšiel teda za ňou ležala na chudobnom lôžku tak spokojne ani v hodvábnej posteli. Blesky ju celú osvetľovali, hrom otriasal stavaním. Ona spala a tak pekne sa vo sne usmievala. Jednou rukou objímala veľkú knihu, túlila líce k nej ani k najväčšiemu pokladu. Ona sa tým potešuje. Hm, Možno keby ja som z tej knihy a niečo sa poučil, bol by som možno lepší. Lenže ja nemám kedy. Bolo mu v blízkosti spiacej ženy ako si dobré. On, tvrdý muž, sa totiž bál. Cítil sa tu ako si bezpečnejším. Zostal tu sedieť, dokiaľ trvala búrka. Matúša a celú prvú knihu Mojžišovu prečítala Eva v priebehu tých dvoch týždňov takých zlých pre jej manžela. Našla si pozvanie Božieho syna. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. Išla k nemu. Ale čím bližšie k nemu prišla, tým viac videla, aká je hriešná. Najviac ju trápila zamýšľaná samovražda. Vtedy by sa bola pripravila o väčší život. On volal. Ona verila, že jej dá odpočinutie. Išla a on jej ho dal. Poznala, že on je tým božím baránkom, ktorý sníma hriechy sveta. Našla si aj výpoveď, vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Vysvetlila si to tak, že má na ňu vložené breme tak ticho vziať, ako svoje volky svoje jarmo a tak trpezlivo ho niesť, ako niesol pán Ježiš kríž na Golgotu. Keď sa chcelo všetko v nej zbúriť proti svokrinej nespravodlivosti, pomyslela si na toho tichého, pokorného Ježiša a našla odpočinutie svojej duši. A keby toto jarmo musela niesť až do smrti, Veď ďalej, ho neponesie. Po tom rozhovore v sade sa jej zdalo, že si ju Tomáš obľúbil, že sa bude smieť k nemu privinúť ako druhé ženy. No už ráno videla, že aj keď na ňu už nie je taký zlý, sú si taký cudzí ako predtým. Zabolilo ju to veľmi. Utiahla sa ešte viac a tým vrúcnejšie sa privinula k pánu Ježišovi. Prvý týždeň často musela myslieť na cudzinca, ktorý jej ukázal, čo má robiť a ktorému by sa bola rada poďakovala. Na druhý týždeň prišiel Juro z Píly, kam ho poslala mlinárka, veľmi rozradostnený. Počujte, mladý Murani je celkom inakší človek ako ostatný, ako ten vie rozprávať o Bohu a o Kristu. Hneď si pomyslela, že to bude asi ten cudzinec. Juro chodil tá nedele pásť bíky. Tri či štyri razy hovoril s Muránim a v nedelu večer takmer celú hodinu. Len škoda, že to Juro nevedel vyrozprávať. Rozumel tomu. Srdce sa mu rozohrievalo. Išiel by za Kristom trebárs z ohňa, ale hovoriť o tom nevedel. Ako len túžila Eva zísť sa zase s Muránim aspoň, aby mu mohla povedať, že nie je už stratená. Všeličo by sa ho pritom opýtala, čo mu nerozumie. On by jej to iste vysvetlil. Prešli štyri týždne od onej pre ňu tak významnej nedelie, v ktorej ju Boh zastavil nad samou prípasťou, priam keď už mala na veky zahynúť. Poradil kto si záhradskej, že hajnička pozná zeliny pre chorý dobytok. Poslala nevestu na pílu. Ako len rada poslúchla Eva. Dole pri potoku ju zastavil Tomáš. Kam ideš? Povedala mu. Spýtaj sa, či nám porežu ten orech, prikazoval. Potom sa pustil zúrivo kopať a vyhazovať štrk. Hneval sa sám na seba. Sto razy už povedal matke, že Evu ani nechce vidieť, že sa toho nikto nedožije, aby si na ňu privykol, tým menej, aby si ju obľúbil. A teraz sa musel s ňou ustavične zaoberať. Vždy ju mal pred očami, buď ako odpočívala medzi tými nezábudkami pri ceste, taká opustená, alebo na výške v tej hrmalici. No, aby si myslela ona, alebo celý svet, ako veľmi začína o ňu stáť, to nie, to nechcel. No ona mu nešla na oči, keď nemusela. A keď musela, zastala si vždy tak ďaleko, ako ju to sám po mnohých rokoch naučil. Ako by sa to len dalo spraviť, aby mohol s ňou žiť tak, ako ostatní mužovia so svojimi ženami, bez toho, aby sa musel pokoriť. Ona sa medzi tým ponáhľala na pílu. Neraz videla chalúbku pri nej stojacu. No teraz sa až čudovala, aká bola obnovená. V prednej izbe mali dlášku, veľké okná, plné rozkvitnutých kvetov. Veľmi prívetivo privítala hájnička Murániová nečakanú návštevu. Vypočula Evinu žiadosť a bola ochotná pohľadať zeliny. Ako tu máte všade pekne. Ako čisto. Vieš, mi škodá veľmi na čistotu. Nábytok v prednej izbe obstaral nový. Aj na nové obliečky nám kúpil. I na postele obstaral prikrývadlá, že sa to nepatrí, aby bolo vidieť periny. V kuchyni sa Eve zalúbil malý úhradný sporák a pec so zavretým komínom. Hajnička bola rada, že má komu rozprávať o synovi a ešte radšej, že ju Eva tak pozorne počúva. Otvorila v prednej izbe skrinku v stene a ukázala milému hostovi, koľko má jej myško kníh. Prezri si, kým ti ja nájdem tú zelinu. S úctivosťou vyťahovala Eva jednu knihu za druhou. Boli niektoré aj v cudzej reči. Nakoniec, keď všetky prezrela, vyťahla Bibliu bola malá, ale iste často používaná. Ako tak prehrňa listy, vypadol z nej obrázok zakrútený v jemnom papieri. Zodvihla ho, predstavovala peknú paniu. Na kolenách jej sedelo utešené malé dieťatko, vedľa na stoličke stál ešte krajší chlapček a za stoličkou držiac na rukách trochu väčšie dievčatko opieral sa on, neznámy Evin priateľ to bola istie jeho žena a deti. Ach, ktorému z nich zomrelo? Vravil, že synček, teda ten utešený chlapček. Ako si opiera hlavičku o tatíčka? Ani čo by vedel, že ho musí už čo skoro opustiť. Dobre, že ho má aspoň na obrázku. Vitajte u nás. Zaznelo v tom za ňou. Obzrela sa rýchlo, rumenec zámbenia šľahol jej pod vlasy. Ďakujem pekne. Nehnevajte sa, že vaše veci prezerám. Tetička mi dovolila. Našli ste môj malý poklad, ktorý z mojich ešte nikto nevidel? Podala mu ho. Zakrútil ho do papiera a vzal k sebe. Ponúkol ju, aby si sadla, kým mamička nájde zeliny. Na zajtra máme už mnoho dovezené, ale pozajtra, ak dá pán dožiť, istotne porežeme. No ako ďaleko ste už prišli v čítaní Biblie? Povedala mu dôverne, čo je jej nejasné. A on jej to vysvetlil. Hajnička sa zatiaľ vrátila a počúvala ich. Eva si uvedomila, že už musí ísť domov, ak nemá byť zase hrieť za to, že prišla neskoro. Vstala a poďakovala za zeliny. Obaja vyšli s ňou pred dom. Evička, príď aj druhý raz! Príď v nedeľu! Eva slúbila. Michal sa ponúkol, že Evu kúsok odprevadí. Muž tak šli spolu. Dávali jej otázky, ona odpovedala. Viete, neviem pochopiť, čo tým pán Ježíš myslí, že máme nenávidieť otca, matku, bratov, sestry pre neho a že ich máme opustiť. To on tak nemyslí, podľa litery lebo v ňom nie je nenávisti. Nenávidí jedine hriech. Hovorí len to, že keď otec alebo matka, žena alebo muž, dcéra alebo syn by žili hriešný život a chceli by nás priviesť k hriechu, máme nenávidieť ich hriech a radšej ich opustiť, než aby sme sa pre hriech otrhli od Boha. Videl, že mu rozumela kráčali popri potoku tečúcom prudko prostriedkom lúčin do dolín. Z oboch strán boli zalesnené kopce a krásna príroda. Sprevádzali ich spev operencov, všetko rozprávalo o šťastí. no tie hory ako by prestali šumieť a čakali, ako mladý muž vysvetlí pozornej žiačke nešťastie pre srdce človeka na zemi najväčšie. Odtrhnutie sa pre Krista od všetkého, čo sme predtým milovali. Nepadlo mu to ľahko. Krutý boj písala tajomná ruka na jeho čelo, keď konečne siahol do vrecka, vyňal obrázok a ukazovali ho. sadli si na odťatý strom pri potoku. Pozrite sa, Eva. Tu je obrázok mojej ženy. Ako som ju miloval, vie najlepšie sám Boh. Priniesla mi veľké veno, boli sme bohatí. Pritom mladý, šťastný poda úsudku sveta. Duch svetý mi otvoril oči a chcel otvoriť aj jej. Ja som poslúchol a šiel ona nechcela. Potom nám vzal pán Ježiš synáčka na skúšku. Žialila za dieťaťom, ale zármutok sa snažila zabudnúť v radovánkach sveta. Zanedbávala svoje cérušky. Za krátky čas zomreli aj oni. Za dva dní obe. To ju veľmi zronilo. Nejaký čas bola krotkejšia a počúvala, keď som jej čítal z Biblie. No potom chcela, aby som sa zúčastnil na veci, ktorá bola pred Bohom hriechom. Bol som prinútený oddeliť svoje imanie od jej imania, aby sa mojimi peniazmi nešírila satanová ríša. Robila si svoje. Žila pre svet a jeho rozkoše. Ja som žil pre Krista, ktorý ma vykúpil. On bol jedinou mojou silou v tom súžení a protivenstve, aké sa zhrnulo na mňa zo všetkých strán. Konečne nebolo možné ďalej spolužiť. Rozhodol som sa navštíviť rodičov a postarať sa o nich na staré kolená. Myslíte si, keby som bol urobil milovanej žene po vôli a začal s ňou znova hrešiť a blúdiť, tak ako prvú, že by som bol hodný Krista? Upierala na neho oči plné sústrastného porozumenia. Má vás rada? Dnes už nie. Ale mala vás rada? Áno. Tak ako ja ju. Dnes ma nenávidí. A vy ju? Ja ju milujem viac než predtým, lebo vidím, ako hynie. A život by som rád položil, len aby bola zachránená. Tak sa teda vráte za ňou. Ona sa musí vrátiť ku mne. Ona musí urobiť pokánie a prísť k pánu Ježišovi. Sklonil hlavu do dlaní. Koľko bolesti bolo v tomto nemom posunku. Sedeli chvíľu mlčky. Eva nevýslovne súcitila s ním. Keby mala krídla, zaletela by najradšej za tou peknou, ale zlou ženou a prosila by ju, aby sa vrátila k pánu Ježišovi a k manželovi. Veľmi túžila potešiť ho aspoň jedným slovom. Pán Ježiš vás má rád. On vás neopustí. Nesmelo mu položila ruku na plece. Tvar mal tichú, pokornú, ako more po búrke, keď nad ním zasvietilo slnko. Viem to, Eva. On neopustí ani vás. Myslím, že už rozumiete, čo pán Ježiš od vás žiada. Pamätajte si, Bárs, ako bolestné je to, čo ma postretlo, predsa nikdy neprestanem pánu Bohu ďakovať, že mi pomohol zvíťaziť a potlačiť vlastné srdce, keď mi stálo v ceste, a tak ísť za Ježišom. Prosím, nech to, čo ste počuli, zostane medzi nami. Nechcem, aby niekto súdil moju ženu. Pokročili zase a čo nevidieť, boli na rozhraní, kde sa im delila cesta. Milá moja priateľka, váš život je tvrdá škola, ale čokoľvek by sa s vami stalo, Nezabudnite nikdy, že Pán Ježiš vás miluje a buďte hotová radšej umrieť, ako úmyselne hrešiť. Všetko, čokoľvek by sme stratili, slúbil nám stonásobne nahradiť, ale keď jeho stratíme, nezostane nám na svete nič, len žalosť a potom väčší žalár. Tie slova sa jej vrili hlboko do srdca. Mladý muž keď osamel, sotva pokročil niekoľko krokov. Vyrušil ho zmyšlienok ľudské hlasy. Ver mi, Anna, som celý nešťastný. Chvíľami ťa milujem tak, že už večmi nemôžem. Kade chodím, tade na teba myslím. No pritom si vždy spomeniem na neho. Vravil mužský hlas. Murány v ňom poznal hlas Juška Prečo máš na neho myslieť? Však ja sa starám o to, aby nič nezbadal. On je celý šťastný, keď ma len má po boku. Veď to ma práve mučí, že on ťa má, že ty si jeho ženou, ženou môjho brata a že bárs, ako sa milujeme, mojou ženou nemôžeš byť. Ale Joško, čo chceš viac? Všetko by som chcel mať, aby si patrila mne, len mne aby okrem mňa na teba nemal nikto právo. Áno, aby si bola mojou pred Bohom aj pred ľuďmi. Nič si z toho nerobím, že to, čo robíme, je hriech. Ale keď si pomyslím, že by si bola mojou ženou a tak by si ma klamala s mojim bratom, zabil by som vás oboch. Vary sa ho len nebojíš, chudáka. Nebojím, ale ver, je mi veľmi nepríjemné, keď ma prívetivo osloví. Radšej by som zniesol za ucho. Čo z toho, že sa milujeme, keď nemôžeš byť mojou? Hlasy sa blížili. Murány sa uhnul do húštia a nepozorovaný nechal ich prejsť popri sebe. Asi desať krokov od neho sa rozlúčili. Mládenec so sklonenou hlavou bez obzretia kráčal chodníkom k dedine. Žena sa vrátila a hájom zamierila na cestu, po ktorej predtým odišla Eva Záhradská. Sprevádzal ju nevyslovne smutný pohľad netušeného svetka. Potom Murány zrýchlil krok a než sa Joškolány nazdal, dobehol ho. Pozdravili sa. Kedy nám ostatné drevo porežete? Dosť skoro. No až ho porežeme, nedajte všetky dosky na šopu. Dve si odložte. A na čo? Aby ste mali do čoho uložiť a pochovať bratovo šťastie. Možno aj život. A vaše väčšie blahoslavenstvo. Vy ste nás počuli? Ak nás vyzradíte... A komu? A zdáváš mu úbohému bratovi? Myslíte, že by to bolo ľahké predstúpiť pred Neho a povedať mu, tvoja žena, ktorej si obetoval celé srdce, tvoj brat, krv z tvojej krvi zradili ťa a oklamali? Nie, jemu to povedať nepôjdem. Viem, hriech vás už má celkom v moci, ale na to sa ukázal Syn Boží, aby skazil diela diablove volajte k nemu o pomoc. Nedám sa viacej zviesť hriechu. Nedám, verte. Sľuboval úprimne mládenec. Vtlačil si klobúk do čela a nečakajúc z ďalšie slova odišiel. Nepočul už polohlasný povzdych. Sám sa chceš uchrániť od hriechu. Úbohy, úbohé stratené duše. Medzi tým dobehla Anna Lániová Evu. Tak čo? Už si zabudla na Evku? Nezabudnem nikdy. Ale ani nemusím. Pán Ježiš mi dieťatko zase vráti. Až ma vezme k sebe. A vieš to istie, že ta prídeš? To preca nikto nevie. Boh ma miluje. Teba? Nemaj mi za zlé. Ale rada by som vedela, ako by Boh mohol milovať teba. Vlastná matka o teba nestojí. Tomáš ťa nemôže ani vidieť. Moja mamička je rada, keď jej ideš z očí. Nepoznám človeka, ktorý by len raz bol povedal, že ťa má rád. Nemôžem za to, že nie som ľuďom po vôli. Ale pán Boh nie je ako človek. On povedal, že ma miluje. Viem, že som si to ničím nezaslúžila ale ja mu verím. Kedy si sa s Bohom rozprávala, že ti to povedal? Mám jeho sveté slovo. Však aj vy ho máte. A keby si si ho čítala, našla by si si sama, kde on hovorí. Tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal väčší život. To som vedela už vtedy, keď sme chodili na náboženstvo. Preto ešte nemôžeš povedať, že ťa Boh miluje. On mi dal to najdrahšie, čo mal, svojho syna. Pán Ježiš Kristus dal za mňa na kríži svoj svätý život a ja nemám veriť, že ma miluje. A čo ho dal len tebe? Čo Kristus umrel len za teba? Viem, že ho dal aj tebe. Že Kristus umrel i za teba. Čo teba do mojich hriechov? Čo mi ich máš čo spomínať? Mňa má každý rád. Doma u vás, aj u nás susedia. Rodina, všetci. A ty, moja milá sveta, nemáš človečika, ktorý by ťa pochválil. Iba váš prostý Juro. Prečo to asi je, že ma nikto nemá rád? Pomyslela si Eva, keď zostala sama. Sadla si na odťatý peň objala štíhly strom a po týždňoch ju zase zaliali slzy. Keby ju nehodnú ani pán Ježiš nemiloval, čo potom? Pozrela na nebo a zakrútila pomaly hlavou. On ma nemôže oklamať. Ty si veru súci posol. Po smrť by si mohla chodiť. Vítala mlinárka Evu. Nehrešte, mamička. Eva sa nemohla väčšmi ponáhľať, lebo musela premýšľať o tom, kto ju miluje. Tomáš počul sestrine slova a pozrel na ženu čudným pohľadom. Kto ju miluje? Čo tým Anna myslela? O čom si to premýšľala, keď si išla domov? O všeličom som premýšľala, Tomáš. Anna sa mi posmieva, že som jej povedala, že ma Boh miluje. Ona tomu neverí, lebo vy ma všetci nemáte radi. A nemám na svete človeka, ktorý by ma miloval. Anna je roztopašná. Na to, čo ona hovorí, nemusíš myslieť. Prišli ľudia, vyrušili ich. Eva odbehla po povinnosti. No všade ju sprevádzal mužov hlas, ktorým vyriekol posledné slova. Mlinárka zaviedla ceru do sadu a ukázala jej chorý dobytok už som skúsila všetko. Ak ani tieto zeliny nepomôžu, musíme ísť k veštkyni. Nemôže to byť ináč. Majú porobené. Veru A radšej pošlite čím skôr. Ak chcete, sama vám tam zajdem. Hneď zajtra pôjdem. Mesiac je teraz v plne. Všetko sa zhoduje. Mlinárka po tomto sľube celá ožila a vyprevadila odchádzajúcu ceru s uistením, že zajtra najisto pôjde hľadať istú pomoc. Anna rozprávala mužovi, aké majú vo mlyne trápenie, že už nič nepomáha, len ísť do Žitkova k čarodejnici. Aby však doma nezostali bez gazdinej, slúbila mamička posladehu. Martin Lány neprotirečil. Len sa znepokojoval, že to bude Anne ďaleko. Skoro ráno pôjde Joško po až na chotár. z sa s ním, budeš mať bližšie. Pristala a porobila prípravy. Joškovi, ktorý sa vrátil z mesta, kde si bol po vojenskú knižku, povedal brat kam a prečo Anna pôjde, že ju má vzjať zo sebou a ukázať jej cestu cez chotár, aby nezablúdila. Neboli ešte ani tri hodiny, keď Martin Lány vystrojil ženu s bratom dlho sa díval za nimi, keď už zmizli v hore. Asi o šiestej prišla Eva k V dome našla samú nečistotu. Pozametala vnútri i vonku, Upratala izbu, kuchyňu, všetko, čo sa dalo. Vyvetrala, potom zohriala vodu, vykúpala maličku, nakrmila ju a čisto obliekla. Keď rozdelovala raňajky, pamätala ešte ich na pozora, ktorý jej ruky oblizoval a spriatelil sa s ňou. Keď po raňajkách chcela odísť so služkou prieť zelnicu, nedovolil. Poslúchla. Prosím vás, švagor, keď si môžem sadnúť, rada by som si prečítala dačo z Biblie. Kde ju máte? Vytiahol knihu z najvyššej police, hodne zaprášenú. No, čítaj náhlas. Otvorila ju tam, kde ležali staré potvrdenky. Bola to práve tretia kniha Mojžišova. Evine oči padli na slová. Duša, ktorá by sa obrátila k hádačom a vešcom, aby smilnila, postupujúc po nich. Postavím svoju tvár proti tej duši a vyhľadím ju z prostriedku jej ľudu. Zvláštna bázeň sa zmocnila srdca mladej ženy. Spomenula si na švagrinu, ktorá šla k veštkyni. Placho prebehla kapitolu očami. Hľa, tu na konci opäť Muž alebo žena, ktorí by mali čarodejného a vešteckého ducha, smrťou zomrú. Kamením ich uhádžete, ich krv bude na nich. Pán Boh sa tak veľmi hnevá na vešcov. A svokra poslala Annu k veštkyni. Keby sa jej tak voľačo stalo, vyhladím ju. Aké strašné slovo. Eva sa nemohla zdržať a povedala svoju obavu Lánimu. Aj on sa zarazil. Prečítal oba verše sám. Bolo to tam naozaj. Ale vtedy boli inakšie poriadky ako dnes. Pozri, Eva. Tu je napísané, že cudzoložník a cudzoložnica majú zomrieť. Dnes, keď sa niečo podobného stane, netrestá sa to nejako. Ale hriech je to jednako dnes ako vtedy. A pán Boh je dnes ten istý, aký bol vtedy. Vidíš, ja som nikdy na to nemyslel. A veď aj v katechizme je napísané, abychom čáru a kozel neprovozovali. Nemal som áno pustiť. Keď my už ani nevieme, čo Boh od nás chce. Švagor, pán Boh nás miluje. A my, že by sme nemohli jeho prikázania plniť nežiada on od nás také ťažké veci. Máš pravdu. My sa mu veľmi protivíme. Zeme ako také stratené ovce. Predtým boli ľudia inakší, viacej verili Bohu, lepšie ho poslúchali. My aj čo do toho kostola chodíme, nežijeme tak, ako nám tam kážu. A keď zomriete? Však len milostivý pán Boh s nami ako si naloží. Nemyslíš? to viete, že sú dve cesty, že je nebo aj peklo. Však. Viem, Eva, viem, že široká je cesta do pekla a úzka do neba. A po ktorej idete vy? Neurobil som nikdy nikomu nič zlého. Nikto sa nemôže na mňa žalovať. Ale predsa by som nechcel povedať, že som na tej úzkej ceste. Neviem to. Možno nikto nevie, kam a kade ide. Dozvie sa to až v cieli. Ja to už viem, švagor. Ty, Eva? Áno, viem, že som blúdila po tej širokej ceste. Ďaleko od Boha. Že som neplnila prikázania Božie. No pán Ježiš ma našiel. A teraz idem za ním. Martin Lány sa veľmi podívil, no nevysmiel švagrinu. Videl na nej, že sa od smrti dieťaťa veľmi zmenila. Pýtal sa jej, ako sa to stalo. Nezatajila nič, ani to, že sa chcela utopiť od žalosti za jevičkou. Ale ani jediným slovom sa neponosovala na muža, ani na svokru. Potom mu rozprávala, aká je teraz šťastná, lebo má istotu, že keď zomrie, pôjde za k pánu Ježišovi. Veľmi ho to znepokojilo. Ani čo by mu bol, kto si oči otváral, tak začal poznávať, že to, čo mu často chýbalo a robil ho osamelým, opusteným, hoci mal rodinu, bol Boh. Ako je od neho on vzdialený, videl podľa toho, ako blízko bola ona pri ňom. Keď odišla postaviť obed, zostal sedieť pri knihe začal čítať príbeh o sto ovciach. A ako čítal, osvietil ho svetlo pravdy. Poznal, že je stratený, lebo nemôže povedať, som nájdený. Vyšiel porobiť, čo treba a vrátil sa zase ku knihe. Kým Eva varila večeru, hovoril s ňou o všetkom, čo ho tlačilo. No mal mnohé otázky, na ktoré mu ona nevedela odpovedať. Keď všetko upratala, uspala dieťa, vyšla za ním do sadu a ešte dlho, kým bolo vidieť, čítali. Našla mu všetko, čo jej bolo jasné. Bola šťastná, že sa má s kým podeliť. Tým viac, že aj Juro prišiel za nimi, za kýmsi posolstvom. A keď počul, o čom hovoria, povedal... V viete, čo, uček? Chodte za pánom Muránim, ten vám povie všetko, čo chcete vedieť. Rozišli sa neskoro. Martin Lány sa ešte išiel pozrieť za bratom. Brat prišiel z hôr asi o tretej hodine. Judita mu dala obed. Drevo ani nezložil. Šiel si ľahnúť, vraviac, že ho bolí hlava. Martin Lány chcel vedieť, či spí. Spal v stodole na sene, ale ako si nepokojne. Aj čo si zo sna hovoril, ale nebolo mu rozumieť. Však to prejde. Utešoval sa Lány, prikryl brata Halenov a odobral sa na lôžko. Ale spať nemohol. Tej noci sa mu predstavil celý jeho život, strávený bez Boha ďaleko od Krista, na ceste, ktorá neviedla k väčnej sláve. Hriech rástol. Mal si Bibliu. Slovo Božie vinilo ho svedomie, ale neposlúchal si ho, ani nečítal. Keď si naň zabudol, zabudol si aj na Boha. A čo sa snívalo Jožkovi Lánimu. Pohyboval rukami tak nepokojne, ako by chcel dať čo od seba zahnať. Snívalo sa mu a zda o ceste, ktorú podnikli za mnou. Bola to krásna cesta tými horami. Noc ešte nepominula, deň nesvital. Mesiac polieval hory i doliny tečúcim striebrom. Všade plno tvóní do báječnej tíšiny znel storaký spev slávikov. Na nebi zhasínali hviezdy a horami letiel zádumčivý šum, ako by si tie stromy rozprávali staré, zabudnuté povesti o zakliatých princeznách. Toto všetko objímalo dvoch mladých ľudí, pre ktorých by bolo bývalo lepšie, keby ich delili zem i more. Joško kráčal pri volkoch. Anna sedela na voze. Obaja mali hlavy sklonené v hlbokom zamyslení. Keby sa včera Jozef nebol bál, bol by brata poprosil, neposíjalaj Annu so mnou. No čo by si brat bol pomyslel? Veď pretože spolu pôjdu, nemusí sa ešte nič zlého stať. Teraz v tej tíšine nepremýšľal, ako to len začať, ako ju osloviť a povedať, my sa nesmieme milovať, nesmieme Martina klamať, je to hriech. Murány mal pravdu. Tak uvažoval a bojoval on. A o čom premýšľala ona? Aj ona vedela, že by sa takto nemali spolu poberať horami. Ale veď nás poslal sám Martin. Ale prečo je Jožo taký málo vravný? viezli sa do vrchu. Zišla z koča a kráčala po jeho boku. Čo si taký? Tuším sa, hneváš. Nehnevám. Ba, hneváš. Ideme tu tak sami a nič mi nehovoríš. Chcel by som ti voľa čo povedať, ale neviem ako. Prečo by si nepovedal? Len hovor. Anna, my sa nesmieme milovať. Je to proti Božiemu prikázaniu. Zachvela sa a bez slova si sadla na voz. Jej mlčanie ho mučilo. keď prišli na rovinu, prisadol si k nej. Pôjdem preč, kam oči ponesú, aby som nemusel vidieť ani teba, ani Martina, lebo ináč neviem, čo sa stane. Vezmi ma zo sebou. Ovinula náruživo ruky okolo mládencovej šie. Nemal síl odstrčiť ju od seba. Anna, duša moja, ty si Martinová. So mnou nesmieš, bol by to hriech. Veď sa potešíš, Áno, poteším. Skočím do splavu a tam si ma nájdeš. Áno. Nebudem čakať na tvoj odchod. Keď ma nechceš milovať, pamätaj si, že sa nikdy viac nevrátim. Prečo by si mal utekať z ocovského majetku? Tebe je Martin milší ako ja. Choď si za Martinom. A ja pôjdem, kam patrím. Do hrobu. Ach, kde by bol vzal jo školány toľko síly? aby zvíťazil nad sebou i nad ňou. Vatra, násilne dusená v jeho hrudi, znova vzplanula divým plameňom. Zabudol na všetky dobré úmysly, zavrel oči a strm hlav hodil sa do kalože hriechu. Zradil brat brata, žena manžela. Medzi čo nad svetom svítal krásny jarný deň, zapadla nad dvoma ľuďmi noc hriechu. Nezhasli vatru v zárodku. Teraz ju už neuhasia. Šla Anna cez chotár. Kráčala už len sama, no plachý pohľad svedčil, že pokoj stratila navždy. Nechtiac dotkla sa pohľadom neba, no okamžite sklopila oči. Nechcela myslieť na Boha. Zostane Joško, zostane. Keď prídem k väštkyni, poradím sa s ňou. Nech mi pomôže počarovať mu tak, aby neodišiel a Martina by nezbadal. prišla do cieľa. Vykonala všetko. Dajte dobrý pozor, vraví veštkyňa. Aby sa vám tie zeliny nepomiešali, toto máte na vykadenie chlieva a toto dajte uvariť a vypiť dobytku. A keby som sa pomýlila? To by ste si veľmi zle narobili. Keby túto zelinu vypil človek alebo hovedo, zaspí na veky. Ešte raz zopakovala veštkyňa zariekania, ktoré má mlinárka hovoriť pri liečení, potom sa rozišli. Anna sa ponáhrala domov a zastavila sa až vo mlyne. Keď prišla, dala sa s matkou čarovať. Eva bola u Lániovcov a spoločne s Martinom úzkostne čakali na príchod švagrinej. Martin sa jej nemohol dočkať a išiel sa pozrieť do mlyna, či sa už vrátila. Zhovárala sa práve v sade s matkou. Keď ho uvidela, očervenela až po vlasy a čo ešte nikdy neurobila, hodila sa mu okolo krku. Celý šťastný viedol si ju potom domov, pozorne počúvajúc, čo mu rozprávala o ceste. Nedaleko píly, za krásneho podvečera, sedeli na brvne Martin Lány s Michalom Muránim. Pri ich nohách rútil sa potok, zarastený hustým papradím a odkvitajúcimi nezábudkami. Nad nimi čnela píla. Trochu opodiaľ sa klenul nový most. Sprava pri píle skrývala sa v hustom háji ako dáka hamblivá dievčina, chalúbka Muránovcov. Ďalej sa tiahla hlboká, úzunká dolina a kopce i hory. Tak tu bolo ani v dákom chráme. Rád by som sa vás, voľačo, opýtal, Miško. Je tomu už viac ako týždeň, čo ochoreli záhradským krávy. Mlinárka poslala Anu k veštkyni. Zánené neprítomnosti nám gazdovala Eva, moja švagriná. A čítali sme spolu v Biblii. Tam sme našli, že Boh zakazuje čarovať. Nemôžem nejako zabudnúť na tie slova. Ústavične, ako by mi kto si za chrbtom hovoril, a dušu, ktorá by sa obrátila k veštcom alebo k vedomcom, vytnem zprostred jeho ľudu. Rád by som vedel, čo sa tým myslí. Či to má aj dnes takú platnosť, ako kedysi. Milý Martin, pán Ježiš povedal, lebo amen vám hovorím, že dokiaľ sa nepominie nebo a zem, ani len jediná jota, alebo jeden puntík sa nepomínie zo zákona, dokiaľ sa všetko nestane. Či to nie je povedané zretelne? Boh teda chce, aby sme to aj my plnili, nielen Židi, ako som si myslel. Ale veď veštkynia všetko len s Bohom začína a končí. Áno, Martin. Ale pán Boh hovorí, nevezmeš meno hospodina svojho Boha nadarmo. Boha spomínať a diablu slúžiť, za pomoci diabla robiť čary, je ohavný hriech. Či myslíte, keď pán Boh zakázal čary, že môže požehnať a pomáhať tomu, kto čaruje? No vy ste sa pýtali, čo znamená vytnem ju z prostredie ľudu. Keď vidíte odporný a škodný hmyz plaziť sa po zemi, zašliapnete ho. Zničíte ho tak, ako by ho nikdy nebolo to znamená vyhľadiť. Boh pošliape svojich nepriateľov a zničí tých, ktorí sa stavali proti nemu neposlušne. Verte, Martin, aj keď sa vám čarovanie, zariekanie, chodenie za veštkyniami a radenie sa s nimi zdá byť nepatrnou vecou, pred Bohom je to veľký hriech. A myslíte, že Boh bude áno trestať za to, že išla čarovať a mňa, že som ju pustil? ak neurobíte pokánie, určite. Pán Ježiš vraví, ak nebudete činiť pokánie, všetci zahyniete. Verte, Miško, mňa to veľmi trápi. Už týždeň nemôžem spať a nič ma neteší. Nikdy mi nebolo tak dobré, ako dnes všetko mi ide, ako by som si sám žiadal, ale nič ma neteší. Viem, že by som mal povedať žene, že urobila zlé, keď tam išla. Mal by som jej zakázať, aby nechodila matke pomáhať, čarovať, ale nemám na to silu. Priznávam sa, Anna išla za mňa len z donútenia. Ja ju mám rád, veľmi rád, no ona si na mňa dosielne zvykla. Ale od tej doby, čo bola v Žitkovej, je ako vymenená. Sama manželská láska. Bojím sa, že sa náhnevá, keď jej to poviem a že bude mať zase to trápenie ako prv. Prosím vás, Miško, neprišli by ste k nám a nepoučili by ste ju o tom. Vás skôr bude počúvať ako mňa. Veď ona vie, že zle robí. Martin, pán Ježiš hovorí, ak niekto žízní, nech príde ku mne a pije. On je lekár, ktorý uzdravuje duše. Prosili ste aby vašu dušu uzdravil? Nie, to som neprosil. Nemám takú modlitbu v knižke. A keď chce vaša Anička niečo od vás, číta vám to z knižky? Vymyslíte, aby som to pánu Bohu len tak povedal? Veď on je Boh a ja to neviem povedať učenie. On je otec. Pozrite si v Novom zákone, ako prosili ľudia pána Ježiša, páne, keby si chcel, môžeš ma očistiť, volá malomocný. Zmiluj sa nado mnou, nech vidím, prosí slepý Bartimeus. Zmiluj sa nado mnou, pane, volá kananejská žena. A pán Ježiš rozumel všetkým. Myslíte, že keď budete volať, pane Ježišu, uzdrav moju dušu a daj mi živú vodu, že vám nebude rozumieť? Bol kedysi čas, neminulo mnoho rokov odvtedy, keď som i ja bol na tom tak, ako vy teraz. Viete, že som bol doma veľmi roztopašný, že som rodičom utiekol. Za niekoľko rokov som si nadobudol pekný majetok, takže som si kúpil farmu. Bohatý farmár v susedstve mi dal céru za ženu. Aj svedskej literárnej múdrosti som sa naučil keď som sa uchádzal o ruku farmárovej céry, nikto by vo mne nebol poznal Miša Muránieho. Že moje srdce spišnelo, to je isté. Viedlo sa mi tak, že som si na zemi nemusel už žiadať nič lepšieho. Tu mi Boh otvoril oči a ukázal mi, že žijem bez Neho a že som stratený. Nič na svete ma nemohlo potešiť, kým som neprišiel k pánu Ježišovi a kým ma on sám nenašiel. Rozprával som vám to preto, aby ste vedeli, že život bez Boha, nech je akýkoľvek, nie je ničím iným, iba márnosťou a trápením ducha. Obaja mužovia sa rozišli. Prečo by pán Ježiš, keď pomohol iným, ktorí ho prosili, nepomohol aj mne? Myslel si Martin Lány, kráčajúc domov. Zašiel do húšťa, pokľakol, zopel ruky a volal po tri razy. Pane Ježišu Kriste, uzdrav moju dušu. Tu dolu plakal stratený človek ale nájdený. A nad hviezdami zazúčali zlatostrunné harfy. Pred božími anielmi panovala radosť. Svetá ruka otvorila knihu života a písala do nej meno. A k nemu písala meno nové. Miško, tu mi dal poštár list pre teba. Volala v tom čase hajnička Murániová na syna, stojaceho s otcom v izbe. Mladý muž vzal list z matkynej ruky a hoci bolo šero, videla, že zbledol a hľadel naň divným pohľadom. Nemala tej smelosti, aby sa ho spýtala, prečo ho neotvoril. Ale spať jej to nedalo. Ukradomky na prstoch prikradla sa k prednej izbe. Tam horelo svetlo. Syn sedel pri stole a plakal. Až tak v nej všetko zamrelo. Prečo plačeš, syn môj? prestalo okamžite. Pritiahol matku k sebe, oprel si hlavu o jej hruď. Až na ten list, ktorý dnes napíšem, dostanem odpoveď. Potom zviete všetko. Temná príšerná noc vládla svetom. Z večera prišla búrka a nebo pokryté čiernošedými oblakmi bolo plné elektriny. Dusný vzduch až tak stláčal k zemi. Vtáctvo prestalo spievať. Voda rozvodneného potoka sa divoko rútila dolu s plavom pri záhradských mlyne. To nemusel byť vonku, ani nevyšiel. No medzi tými, ktorí museli, bola Eva. Vlastne mala sedieť v maštali a dávať aj z jurom pozor na dobytok a o polnoci zobudiť mlinárku, ktorá si išla odpočinúť, lebo večer prišla zo Žitkova ustatá. Veštkyňa radila dávať liek o polnoci a boli pritom všelijaké predpisy trojaká voda, devetoraká zem a prach z cintorína natlčený z ľudských kostí. Hoci bola Eva ustatá, všetky driemoty jej prešli. Keby aj chcela, nemohla by oči zavrieť. Veď povinnosť, ktorú jej svokra zverila, bola pre ňu hrozná. Koľko hrôzy a úzkosti vystála za pol druhého týždňa, čo sa deň čo deň robili čary. Za ten čas našla v Biblii mnohé miesta, ktoré odsuzovali tento skutok. Ako tak sedeli v chrieve s Jurom, hľadajúc v Biblii tie strašné výpovede a vonku hučal hrom, zmocnila sa eby taká mocná hrôza, že radšej vybehla von. Ja svokru budiť nepojdem. Ani jej pomáhať nebudem, nie. Ale čo bude so mnou zajtra? Zmocnil sa jej veľký strach. Svokra sa nahnevá, nahnevá aj Tomáša. On zabudne, čo jej slúbil a budú ju mučiť obaja, ako pred Evičkyným narodením. Čo bude horšie Tomášou a či Ježišov hnev? Pritisla si mladá žena zalomené ruky na srdce, hodila sa na zem v krutom duševnom boji. Zrazu vyskočila a vošla rovno do chrieva. Juro, choď spať. Prečo by som mal ísť? Čo tu budete robiť sama? Ani ja tu nebudem. Pôjdeme obaja spať. Ach, čo hovoríte? A mlinárka? Či neviete, že, som, že sme ju mali zobudiť? Viem, Juro. Ale nesmieme pomáhať hrešiť ani ty, ani ja. Lebo by nás pán Boh zahladil. Vzala krčach s trojakou vodou, misku s devetorakou hlinou a papier s práškom ľudských kostí i pomrvené zeliny a vybehla von. Eva, čo robíte? Kam s tým idete? Skríkol zdesene Juro a vybehol za ňou. Dobehol ju až pri splave, práve keď do vody hodila všetky starostlivo zozbierané mlinárky poklady. Čo ste to uro urobili? Vyčistila som náš dom. A ale čo vám urobia? Ja sa celý trasiem, ke, ke, keď na to pomyslím. Nech sa teraz už stane čokoľvek. Dobrú noc, Juro. Choď spať do stodoly, aby ťa ráno nenašli v stajni. Eva vybehla na výšku tak, že nikoho nezobudila. Hodila sa na lôžku oblečená. Ležala so zavretými očami, no nespala. Po predošlom rozčúlení a vnútornej búrke nezostalo v nej ani stopy bola zrazu pokojná tichá šťastná rozhodla sa dobrovoľne pre Pána Ježiša teraz cítila že ju prijal a že či živá alebo mŕtva na veky bude a zostane jeho s tým zaspala Asi o štvrtej hodine sa mlinárka zobudila. Sadla si na posteli. Chytila sa oboma rukami za hlavu. Tá nešťastnica zaspala a nezobudila ma. Pozrela na druhú posteli. Syn spal. Pohádzala na seba šaty a bosá bežala do stajne. Bola zavretá. Chorý dobytok vnútri stonal a nebol tam ani Juro, ani Eva a čo viac, ani vzácne potrebné veci. Otvorila stodolu a nazdala sa, že ju od zlosti porazí. Tam na slame celkom pokojne spal Juro. No počkaj, však ja ťa naučím. Zavrela stodolu a s krikom ani dáka fúria vbehla do stavania. Zobudila syna, žalujúc na Jura. Potom vybehla na výšku hľada devu a stála chvíľu celá bez seba nad tichúčko spiacou nevestou kde som ti včera kázala byť? Prečo si ma nezobudila, keď som ti kázala? Preto, mamička, lebo by ste boli išli čarovať. A boli by ste aj mňa nútili. A to je veľký hriech, za ktorý sa pán Boh hnevá. Čo to táraš ty? Ona ma bude učiť, čo je hriech. A kam si podievala veci, čo som tam mala nachystané? Hodila som to všetko do splavu. Môžete ma hoci aj zabiť. Môžete ma aj zabiť, ale hrešiť s vami nebudem. Ani vy s mojim vedomím hrešiť nesmiete. Ďalej neprišla. Kostnaté prsty sa vnorili do jej nepokrytých hlasov. Z okraju zhodila na dlášku, vliekla k uschodom a sotila ju dolu, takže padajúc, sotva sa stačila zadržať steny, aby nezletela až na spodok. Čo to znamená? Skríkol Tomáš. Pozrel na bredú, trasúcu sa ženu, na jej rozcuchané vlasy. Ja som sa koľko hodín navláčila po horách, kým som si mohla doniesť všetky lieky, čo som potrebovala pre kravy, a ona mi ich vyleje. Do vody vysype. Eva, je to pravda? Áno, Tomáš. Nemohla som nahnevať pána Boha hrešiť s vami. Nezobudila som mamičku. Jura som poslala spať. Nechcel, ale musel. Sama som si išla ľahnúť. Po tom, čo som zničila všetky čary. Skončila Eva s námahou, lebo v hlave jej začalo hučať. Poudierala si ju na výške i po schodoch. Zavrela oči a stratila vedomie. Nevidela, že ju pred pádom zadržal manžel v náručí, necítila, ako pevne si ju vinul k sebe a niesol na svoju posteľ. Nemohla vedieť, čo sa odohrávalo v jeho duši. Bola ochotná podstúpiť všetko, len aby ich zachránila od Božího trestu. Urobila takú vec, akú by sa ani on nebol opovážil urobiť matke, a to ona, tá bojazlivá žena, žasol v myšlienkach. Eva, Eva! Zvolal poprvý raz v živote celujúci čelo i ústa. Bola studená. Zdesil sa. Čo keby viac nehožila? Dal sa ju kriesiť. Trvalo to dlho, kým otvorila oči. Ako to na mňa ľadíš, žena moja? si ma nespoznávaš. Čo ti je, Eva? Veľmi som sa uderila. Učí mi v hlave. Ale kde si sa udrela? Ukázala na spánky a tylo. Stál pred ňou bezradne zodvihla pomaly hlavu a dala sa upravovať si šaty. Zopela ruky a pozrela prosevne na neho. Pusti ma k mojej mamičke. Chceš žalovať, čo s tebou robíme? Nebudem žalovať, len ma pusť. Dobre, pôjdeme k nej spolu. Išiel by si. Prikývol mlčky hlavou. Ucítil zase budnutie v srdci, keď videl, ako biedne pridržajúc sa nábytku, kráčala k schodom a hore na výšku. Na treťom postála. Musel za ňou vybehnúť, lebo začala tratiť rovnováhu. Na výške si vybrala nedelné šaty, ovinula hlavu ručníkom. Dolu schodami ju viac niesol, ako viedol. Tak odišli z mlyna. Chvíľami kráčali rýchle. Tomáš musel zmierniť krok. Videl, že sa Eva len násilne núti do chvôdze. No keď prišlo im ísť okolo píly, nedaleko mostu, opustili ju síly. Už ďalej nemôžem. Nechaj ma tu zomrieť. Schopil ju do náručia a než sa nazdala, preniesol do chalupy Murániovcov. Keď ju hajnička prebrala, začala na ňu doliehať otázkami. Stala sa mi nehoda. Nechaj ju Tomáško do večera u nás. Príď po ňu až večer, aby si odpočinula. Uložila Evu do čistých perín a obviazala jej hlavu mokrým ručníkom. Tak ju zanechal Tomáš. Keď sa vrátil do mlyna, nenašiel tam živej duše. Mlinárka odišla prvne žoní pod Lipovec vyžalovať sa cére, čo jej urobila nevesta a ako jej vynadal syn. Učeň odišiel s vozíkom pomelivo. pásol kravy. Mohol teda Tomáš o samote premýšľať, no samota mu bola strašná. Znova a znova videl padať devu z výšky, počul jej smelé priznanie. ako bezduše dolieteli obežení do mlyna. Dobre bolo, že Anna išla s matkou, lebo keď stretli v kuchynských dverách Tomáša a mlinárka mu pozrela do bledej, zmenenej tváre, nemala smelosti otvoriť ústa. Sestra sa ho nezľakla. Čo robíš s mamičkou? Či si to ona od teba zaslúžila, aby si jej pre takú kadejakú ničomnú nadával? Mlč. Kto je zvedavý na tvoje reči? No čo, kričíš, môj milý pán, kde je tvoja svetá Eva? Idem sa jej spýtať, či tak majú nevesty svokrám robiť naprotiveň a na zlosť. Kde je? Čo je teba po mojej žene? Moja žena nie je tvoja slúžka. Ach, ako si bráni svoju najmilšiu. Áno, bránim si ju. A budem si ju brániť pred vami, vy strigy a bosorky ničomné. Ste vy mi za Vláčite sa po kostoloch a pritom beháte za veštkyňami. To, čo Eva urobila, mal som už dávno urobiť sám. Teba som mal zahnať, keď si mi prišla s tým bosorstvom a ty vaše strigúonstvá som mal hodiť do potoka. Eva konala správne. Vyčistila dom od Božieho trestu a vy, mamička, ste jej za to ublížili. Čo som jej spravila? Ešte sa budete pýtať. Kto ju zhodil? kto ju byl predo mnou. Ba čo z toho robíš také veľké kriky? Povedz, kde je Eva, nech ideme za ňou, aby sme jej poslúžili, ak si ublížila. Ani dotknúť sa jej nesmiete. Chcel som ju doprevadiť k jej matke, ale nedošla. Padla pri ako mŕtva. Teraz je u Murániovcov. Mal som po ňu ísť voľmi, ale nepojdem. Nech je tam, nech zvie hájnička všetko. Sú to cudzí ľudia, ale neublížia jej naľakali sa. Začali ho prehovárať i prosiť, no mlinár bol ako skala, nikam ani uhnúť. Kto by mi to bol povedal, aké trápenie bude mať pre tú potvoru? Veru, budete mať ešte aj hambu, mamička. A čo povedia ľudia? Viete čo? Pôjdem k Murániovcom pozrieť, čo je s ňou a nahovorím hajničke, čo bude môcť. To je už darmo, Iste už všetko vyrozprávala. Cere sa podarilo konečne matku utíšiť. Išla ešte raz za bratom, chcela mu pripomenúť, že Eva nie je toho hodná, aby tak zaobchádzal s matkou, že ona odíde. Nech ide kam chce. Ja ju zdržiavať nebude. Naliekala sa Anna, že bude musieť vziať matku k sebe. Nechala brata a vykradla sa z mlyna. Medzi tým ležala tá, kvôli ktorej sa rodina záhradských rozpadla, v príjemnej izbe Murániovcov. Hajnička so synom stáli pri posteli a hľadeli s rôznymi výrazmi v očiach do tváre rozpálenej rumencom. Eva sa pohla, bolestne zastonala a otvorila oči. Rozhľadli sa po cudzom mieste a zastavili sa na Murániho tvári. Eva, Milá Eva, čo vám je? Ja som nezrešila. Všetko je to tam v splave. Nebudú môcť čarovať. Pán Boh ich nevyhladí. Veľmi som sa bála. Ale už sa nebojím. Zomrieť nie je také zlé, ako žiť. Prídem domov dome môjho otca je mnoho príbytkov. Tam za Evičko. Zavrela oči. Syn s matkou sa pozreli na seba. Miško, to bude nejak ináč, než ako mi to povedala. Veď hovorí z cesty. Čo budeme s ňou robiť? Keď hajnička videla syna kľaknúť v posteli, kľakla si i ona a pomodlili sa. Potom išiel konať povinnosť Samaritána. Ona zostala pri choreji. Nedeleko píly stretol Michal Murány a Nulánihovú. Pozrela neistým pohľadom do jeho tváre. Je naša Eva u vás? Je. A čo robí? Blúzni zo sna. Prosím vás, čo ste jej urobili? My? Čo by sme jej urobili? Boh videl a počul. Pred ním nič neukriete. Čo mi to hovoríte? Aby ste si niečo o mne nemysleli, radšej vám rozpoviem. Začala vykladať, že spolu s mamičkou pomáhali dobytku, ktorý mal porobené. A ako Eva mamičku veľmi rozhnevala, keď im všetko, čo si prácne nahľadala, hodila do vody, keď ju vraj matka našla spať na výške a vyhrešila ju, že sa dala utekať dolu schodmi a spadla z výšky do izby. Eva teda musí trpieť a možno i umrieť, pretože nechcela s vami hrešiť a Boha hnevať. Vy ste ešte taká mladá a ani len toľko už neviete, že je napísané v katechizme, aby sme meno Božie nadarmo nebrali, čary a kúzla neprevádzali a že Pán Boh hrozí veľkou pokutou všetkým tým, ktorí prestupujú takéto jeho prikázanie. Odvrátil sa a odišiel. Anna ešte chvíľu stála na mieste a hľadela strnulo za ním. Vysoko na Lipovci zotínali bratia Lániovci pekný buk. Drevo stonalo, ako čo by cítilo tie smrtiace údery, zvlášť keď priložili veľkú pílu. Keď Joško zasadil poslednú ranu a obaja bratia uskočili, zastonal ešte bolestnejší a s rachotom rútil sa na zem. Vidíš, Joško, aj v Biblii je o zoťatých stromoch. Je tam napísané. Už aj je sekera priložená na koreň stromov. Každý tedy strom, ktorý nenesie dobré ovocie, sa vytína a hádže na oheň. To sme my ľudia. Celý svet je veľká hora. Pán Boh hladí na nás a vidí, že na nás nie je to dobré ovocia. Joško pozrel zadívene z spod na brata. Čo a ako to rozpráva? Už niekoľko dní hovoril také slová. Čo si ty taký teraz? Však si predtým tak pobožne nerozprával. Ľahli si odpočinúť nedaleko zoťatého stromu. Lány mu napadla túžba rozprávať bratovi, čo sa to s ním stalo. Bol aj on stratený a musel sa vrátiť k Bohu, ak nemá byť vyhladený. Tak som prišiel k pánu Ježišovi. On ma prijal a odpustil mi. A čo budeš teraz robiť? Čo budem robiť? S Božou pomocou žiť tak, ako to káže pán Boh podľa jeho svetých prikázaní. Nebo si tým nezaslúžim, to mi už daroval pán Ježiš, ale urobím to z vďačnosti za to, že ma miluje a mi odpustil. Joško, prosím ťa, navracaj ty k pánu Bohu, lebo aj ty si veľmi ďaleko od neho. Nie je dobré tak, ako som. Uj, chcem už spať. Dosť sme sa natrápili. Bratova dobrota ho pálila vedel, že on je od Boha ešte ďalej ako brat. Keby Martin vedel. Robil sa, že spí, až skutočne zaspal. Nevidel brata, ako stojí nad zoťatým stromom a díva sa naň. Tak mohol pán Boh zoťať aj mňa, keby bol náhlivý. Ako často som počul to evanelium a nič som z neho nerozumel. Teraz už rozumiem. Dobrý, milostivý Boh sa zmiloval nado mnou a zhovieval mi. Báči to len strom polelo, keď sme donťali, až sme mu preťali všetky žily. Ako to bolelo, teraz už ho nebolí. Ako u človeka, aj toho smrť podtne. Niektorého najprv málo, až mu dá poslednú ranu. Ako je to len, keď umiera človek, keď zalúčí duša s telom. Však to len musí bolieť, keď tak dlho v tele bývala a potom musí preč. Príde vtedy Pán Ježiš na pomoc? To zviem, až keď príde moja posledná hodina. Myslím, keď som jeho, že má neopusti ani v najväčšej biede. Dekár, ktorého Murány doviedol do domu, prezrel chorú, pokrútil hlavu, predpísal jej lieky, nariadil, že sa nesmie ani hýbať, ani prevážať. A keď už sadol na vozík, povedal Murány mu. Bude to div, ak tá mladá žena z toho víde. Len veľmi dobrá opatera a pokoj ju môžu zachrániť pred pomätenosťou. Nepovedal mu rány doma nič zo slov lekára. Zaviezol sa s ním sám po lieky a na spiatočnej ceste zamieril k mlinu. Tomáša našiel sedieť v mlinnici s hlavou sklonenou do oboh Čo sa stalo? Idem po vás. Eva je nebezpečne chorá. Doktor ju zakázal prevážať. Musíte ju teda nechať v našej opatere. Keď zastal Tomáš nad ženou, podobnou zlomenému kvetu, najradšej by sa hodil k nej na kolená, taká divoká bolesť ho zovrela. Hajnička Murániová, vidiac ho nehybne stáť bez slova a hľadieť na ženu, myslela si s horkosťou. On je ako kameň. Prial by si Tomáš byť kameňom, aby necítil pálčivú bolesť, výčitky svedomia, ktorému razom pripomínali všetko, že jej prisahal pred Bohom a pred ľuďmi mnoho a nič nedodržal. Všetko, čo vtedy v chráme hovoril, bola nepravda. Klamal Boha i ľudí, klamal ju a nič sa nedalo napraviť. Michal Murány pripravil liek a hajnička zodvihla Eve hlavu. Michal Murány ju prebral spolosna, v akom zotrvávala. Otvorila oči veľké, ligotavé, ale života si v nich nevidel. I keď liek užila nehla ani brvou. Tomáš sa ďalej nezdržal, odstrčil hajničku, Murány ustúpil mu sám a skloniac sa nad ženou prinútil tie krásne oči, že museli na neho hľadieť. Eva, Eva, Neváš sa na mňa, že som taký ukrutný a zlý. Nee, vám. Pán Ježiš káže milovať aj nepriateľov. Zavrelo oči. Ach, neusínaj. Povedz mi, čo ťa bolí. Hlava i srdce. Keď ma nikto nelúbi. A Evičku mi pochovali. Nemám nikoho. Áno. Bolí ma srdce. Pôjdem tá do toho splavu. Ak nepôjdem, neskočím. To je hriech. Tak sa nejde do neba. Tam sú tie čary. O, čo ma aj zabijete, preca nesmiete hrešiť s mojim vedomím. Hovorí z cesty, Zalomila hajnička rukami. Nechajme ju na pokoji. Lekár nariadil ticho. Murány odtiahol Tomáša od postele. Nebránil sa, prešiel k oknu, hodil sa na lavicu, vyložil ruky na stôl, hlavu na ne a hajnička videla, že nie je z kameňa. Prvý z rodiny dostavil sa na pílu Martin Lány. Vidia z švagrinu, v takej ťažkej chorobe ticho si k nej sadol. Potom mu padol pohľad k oknu a uvidel švagra. Prišlo mu ho ľúto. Keby on mal na svedomí taký hriech ako Tomáš, prisadol si k nemu. Tomáš vstal. V duši sa mu trochu rozvidnilo. Áno, povedať da komu tak sa mu uľaví. Vyšli spolu do hája. Tomáš žaloval najprv na matku, no potom, keď už bol v prúde, vyžaloval všetko i na seba. Švagrovia sa v týchto chvíľach zblížili. Keď sa vrátili do izby, našli tam mlinárku záhradskú i Annu. Mlinárka nepozrela na syna ani Anna na muža. Prišli sem, len aby svet nič nepovedal. Hajnička Murániová vyšla z izby. Zmocnila sa jej priveľká túžba vyčítať mlinárke. Michala Murányho odvolali na pílu, zevou zostala samotná rodina. Anna hľadela na švagrinu hnevlivo. Či nebola ona príčinou všetkého, čo na nich teraz prišlo? Keby nebola chcela ísť k matke, ležela by teraz doma a nikto by o tom nemusel vedieť. Mlinárka záhradská, ktorej sa srdce ani nepohlo pri pohľade na zničenú mladosť, premýšľala ľutujúc nie je zločin, ale nepredvídané následky, koľko asi má dať doktorovi, aby dovolil Evu previesť do mlyna. Lebo Eva musí domov, za každú cenu, aby vec zaspala. Na pílu chodí pri mnoho ľudí. Eva musí domov. No treba zmieriť Tomáša, aby neprekážal. Rozprávala toľko, a tak, že podnietila i syna. Dovolil, aby sa matka vybrala k lekárovi. Čo lekárovi záležalo na jednej sedliačke? Uznal dôvody mlinárky, neprijal dar. Tak sa ocitla Eva zase v mlyne. Tam ju opatrovali tak, že sa veru každý nad toľkou láskou podivil len ona nie. Nevedela ani o sebe, ani o svete. Tak prišlo zase nedelné popoludnie. Mlinárka Záhradská odišla do kostola. Požiadala o modlitby za nevestu, musela byť pritom. Tomáš sedel pri žene sám a hľadel na ňu. Vyzerala v čistom oblečení ako slncom roztápaný jarný sneh. Ani si nevedel kam, len sa tak strácala zo zeme. Vediac, že je sám, pustil sa do plaču, uľavujúc tak svojej stiesnenej hrudi. Ujček, prosím vás, neplačte. Strhol sa a nahnevane pozrel na Jura. Ukázal rukou na dvere. Nevyhaňajte ma, prosím vás, prosil mladík. Jeho tvár niesla taký odblesk zármutku, že rozkazovačne vstýčená gazdová ruka klesla. K Keby ona mala taký zármutok, ako ho my teraz máme, Vzala by si Bibliu a hľadala by tam potešenie. Prosím vás, uliček, Ujček, prečítajte tam niečo pre seba aj pre mňa. Nečakajúc odpoveď, doniesol Juro Mlinárovi knihu a prosil ho, aby čítal tam, kde prestala Eva, keď mu naposledy čítala v stajni. Tomáš začal čítať o porazenom v Kafarnaume, ktorého priniesli k pánu Ježišovi a on mu najprv odpustil hriechy, a potom ho uzdravil. Juro si podoprel hlavu do dlaní a počúval. Zrazu sa vzchopil. Újček, my nerobíme dobre. Tí, ktorí toho porazeného priniesli k pánu Ježišovi, prosili za neho a pán Ježiš ho uzdravil. Však som odkázal do kostola, aby sa za ňu pomodlili. O, oni ale prosili sami. Prosme aj my. Prosme hneď. Sluhové slova sa Tomáša dotkli. voľne vidiac Jura kľaknúť, kľakol aj on. Počul, ako Juro prosí, čo by videl si na Božieho stáť pri posteli. No keď prišiel rad na neho, nemohol otvoriť ústa. Darmo čakal Juro, že sa mlinár bude modliť. Jeho pery zostali nemé keď sa po chvíľke narovnal, nebolo gazdu v izbe. Medzi tým stál mladý mlinár nad splavom a premýšľal. Prečo sa ja nemôžem modliť? Ten prihlúplý Juro sa môže modliť. A ja nie. Razom, ako by z očí mladého muža spadlo husté beľmo, poznal, že sa nikdy ešte nepriblížil k živému Bohu, ani ústami, ani srdcom. A že tak nerobia ani ľudia, medzi ktorými žije. Zmiluj sa nado mnou, Kriste, Synu Boží, a buď milostivý mne hriešnému. Vzdychol konečne v podivnej tiesni. Potom sa obrátil a pomaly kráčal k stavaniu. Vo dverách sa musel oprieť o podvoje tak ho zima striasla. Veď počul radostný Jurov a potom, už dávno nepočutý, slabý, no dobre známy hlas. Eva! skríkol mladý muž a zabúdajúc na všetku opatrnosť, hodil sa k jej lôžku. Do bledých líc šľahli ruže. Nebola vždy bez pamäti, ako sa myslelo vedela, ako ju muž opatruje. No myslela si, že len sníva pekný sen a keď sa z neho prebudí, bude v okolí zase všetko zlé. Hľadela mu do opadnutej tváre, do očí, zarosených slzami ľútosti. Sen to nebol. Bola to skutočnosť. Aby sa presvedčila, zodvihla ruky, ovinula mu ich okolo šije, a on sa rozplakal ako malé dieťa. Bože, odpust mi. Eva, odpust mi. Nad horami opäť preletela búrka. Dohrmievalo. Ťažké kropaje dažďa ligotali sa na stromoch, kedy tedy osvietený bleskom. V peknej synovej izbe túžobne očakávala smutná hajnička Murániová synov príchod. Bol s otcom v horách. Otec sa vrátil pred búrkou domov. O synovi povedal, že sa zastavil u Lániovcov, kam teraz častejšie chodieval. Iste ho tam zastihla búrka. Nestarala by sa o neho a nečakala by ho, ale na stolíku ležal zďaleka prišlý list, na ktorý tak úzkostne čakala týždne. Syn jej slúbil. Až mi na ten list príde odpoveď, potom vám poviem všetko. Odpoveď bola tu. Kto vie, aká? Vyvolá zase synovi slzy z očí. Konečne počula dobre známe kroky. Syn zhodil v pitvore kabáty obú a vošiel. Nevedela, či mu list má dať hneď. Ak nesie niečo dobré, na čo zamlčovať? Ak zlé, dosť času, aby sa to dozvedel. On pozrel na stôl a siahol po liste. Matkyne srdce bylo hlasite. Kým čítal, stál obrátený chrbtom, nevidela mu do tváre. Zrazu mu klesla ruka i s listom. Obrátil sa. Mamička moja drahá, radujte sa so mnou. Sto razy viac daroval mi pán, než som ho žiadal. Ach, syn môj, teraz mi už pravda povieš, prečo si vtedy plakal a teraz sa tak raduješ. Áno, mamička, poviem. Mám tam za morom ženu, ktorú milujem a s ktorou som sa musel rozlúčiť, pretože nechcela kráčať po úzkej ceste. Prepustil som ju tak, ako Apoštol vraví. Ak má niektorý brat neveriacu ženu a volí bývať s ním, nech ju neopúšťa. Ale ak neveriaci ide tá, nech ide. Prepustil som ju v nádeji, že sa ku mne vráti, až príde k pánu Ježišovi. Nedávno mi písal jej brat, že požiadala o rozvod a žiadala ma o môj podpis ako len úpenlivo kala moja duša k hospodinovi. Ako sa vo mne zvieralo srdce. Ešte včera som prebdel hodinu na modlitbách, nevediac, že som už vypočutý. Rozhodla sa vkročiť na úzku cestu a chce sa vrátiť ku mne. A nepríde sama. Dobrý boh nám daroval synáčika. Ukázali jej obrázok svojej ženy aj zomretých dietok. Ako sa tešila s ním, že mu pán Boh dal náhradu za tie, ktoré si vzal. Tej noci sedel pod sadom pred stodolou Još Kolány pohrúžený v zármutok a zožierajúcu bolesť, akú zo sebou prináša desné slovíčko hriech. Martin dnes večer povedal, že si žiada, aby zajtra v nedeľu išli všetci k svetému príjmaniu. Nebolo na tom nič zvláštneho. Chodievali tak v celých kopaniciach zo zvyku celé rodiny pohromade. Boli i lániovci predtým neraz ale pri tomto rozhovore bol prítomný i murálny. A keď Anna a Joško slúbili, že pôjdu, tak divne sa na nich podíval a povedal. K večeri pánovej chcete ísť. Rozvážili ste si to dobre. Ste pripravení? Viete to iste, že nepríjmete tento vzácny závdavok Božej milosti na svoje zlorečenie? Jeho Joška ako keby bodol nožom. Rozpriadol sa dlhý rozhovor. Anna hovorila, že môže ísť. Veď hriešný človek má ísť k spovedi. Ale Murány vzal Bibliu a čítal im, čo Boh hovorí Židom, keď im nariadil baránkovú večeru v Egypte. Že nikto, kto by bol nečistý, nesmie jesť z toho baránka. Tak i ten, kto nie je očistený od hriechov krvou pána Ježiša, nemá práva prijímať večeru pánovu. Však na to je tam farár, aby odpustil hriechy. No, neviem. Viem len, že som nerazišiel nečistý k svetému príjmaniu a taký som aj zostal. Ešte i to doložil Michal Murány, že len človek, ktorý svoj hriech vyzná ľuďom, proti ktorým zrešil a Bohu, a vyprosil si od nich odpustenie, len ten smie ísť k stolu pánovmu. Potom sa ešte všeličo rozprávalo o hriechoch, a božích prikázaniach, až Joško konečne utiekol. Z izby ušiel, ale tie slová išli za ním, kamkoľvek sa pohol a vyhnali ho až sem do sadu. Vedel, že zajtra nesmie ísť k príjmaniu, lebo najprv sa zmier so svojim bratom. Musel by vyznať Martinovi všetko. Ach, keby ten hriech bol len jeho, tuším by to aj urobil. Len aby sa striasol tej hroznej ťarchy. Žil s bratovou ženou a nejako sa nemohol od nej otrhnúť. A Martin nič netušil. Keby len Joško vedel, že bude vyprostený z toho hriechu, ako rád by je ráno do kostola, zožierajúca bolesť hlodala v jeho srdci. Choď za Martinom, povedz mu všetko, odpros ho. Možno ti odpustí, radilo svedomie. Anna, a ty pôjdeš? Ty naozaj pôjdeš? No a prečo by som nešla? A sme zmierení s Bohom a s ľuďmi. Tuším si sa aj ty už dal nahovoriť tomu svetému spíli. Nahovoriť som sa nedal. Ale čo je pravda, je pravda. A mňa hrozne trápi to, čo sme urobili. Ani ty, ani ja nie sme hodní ísť do kostola ak Martinovi všetko nepovieme. Choď, žaluj. Uvidíme, komu bude Martin skôr veriť. Tebe a či mne. Ja sa k ničomu nepriznám. Rozumieš? Tak aspoň nechoďme k spovedi. Prosím ťa. Ty nemusíš. Ja pôjdem. Prečo by som nešla so svojím mužom? Nerúhaj sa Bohu. A čože? Varion nie je môj muž? To ti napadlo až dnes, na to si vtedy nepomyslela, keď... Nespomínaj. Čo bolo, nech je tam. Ja idem k spovedi, dám si hriechy odpustiť a všetko bude tak, ako bývalo prvnež si ty prišiel. Obrátila sa a odišla. Nuž tak išli lániovci k večeri pánovej. Anna odprosila v Jožkovej prítomnosti svojho muža obyčajnou formulou, ale keď začal Martin odprosovať Joška, zdalo sa Joškovi, že sa s ním izba prepadne. Za nič na svete nemohol povedať, nech ti pán Boh odpustí. Anna nábožne klonila hlavu na knižku. Odpovedala hlasne na spovedné otázky. Teraz môže Murány hovoriť, čo chce. Ona má hriechy odpustené. Môže žiť ďalej, ako dosiaľ. Keď vychádzali z kostola, zastihla Jožkov pohľad. Na ňu Anna Martina. Bola si istá, že zase vyhrala boj. A čím vernejšou sa bude stavať proti Martinovi, však mala naozaj umysel byť mu teraz vernou, tým drahšou bude Joškovi. Na ceste z kostola sa zastavili v mlyne. Evu našli sedieť pri okne. Za ten týždeň, čo sa jej choroba zlomila, veľmi sa zotavila. V prvé dni ju však musel Tomáš učiť aj chodiť. Práve jej číta z Biblie. Anna videla, ako si ženu zamiloval, a hoci sa tvárila prívetivo, predsa jej v blízkosti švagrinej nebolo dobre. Vyšla radšej za matkou do kuchyne. No už čo mamička? Je už Tomáš lepší? Nehovorí nič, ale ja tu veru nebudem. Keby si len videla, aké komédie s ňou robí. Tebe lány hľadí spraviť, čo ti na očiach vidí, ale to je ešte nič proti tomu, ako sa Tomáš správa k Eve. Včera večer, keď nebol nikto doma, vyšla von. Ach, to si mala vidieť, aký bol nalakaný ako ju hľadal a keď ju našiel, na rukách ju doniesol späť. Anny sa zmocnila závisť. Dosiaľ si myslela, že ju v celých kopaniciach najviac muž miluje a teraz ju Eva prevýši. Keby Joško bol jej mužom, potom by dokázala, kto si viac lásky zaslúži, ona či Eva. Ja na ňu nemôžem ani hľadieť. Sotva sa premáham, aby som jej nepovedala zlého slova. Bude sa hrať na veľkú paniu a ja, aby som jej posluhovala. To by ste boli veru blázon, mamička. Hovorili ste, že pôjdete k strinkej. Tá si vás dávno žiada. Viete, že tam máme ešte čiastku. Keby zomrela, poručia nám a nie Tomášovi. Máš pravdu. Aj sama som na to myslela ale musím takej ustúpiť? Ona sa tu bude rozťahovať v mojich mozoľoch. Ale ak ma Tomáš nebude prosiť, aby som sa vrátila, potom mu ukážem. Kravy sú moje, tie si vezmem. Jednu dám tebe na chovanie a všetko, čo len budem môcť zobrať, odnesiem. Z rolí a mlynami musí dávať polovicu. Uvidí, kto ho urobil gazdom. A čo bude mať z toho modlenia, ktoré teraz začínajú? Ach čo, modli sa, nemodli sa, z prázdnej misi nenaješ sa. Veru, dobre bude, keď mu tak urobíte. Porozprávali sa ženy. Ani jedna však ani len nespomenula, že Anna bola pri večeri pánovej a že tam sľubovala vystriehať sa hriechov a opravdivo sa polepšiť. Martin Lány sa potešil, keď Tomáš išiel Joškovi ukazovať dačo do mlyna. Bude môcť prehovoriť Zevou niekoľko slov o samote. Cítil, že ona jediná mu rozumie. Nemyslel som, Eva, že ťa pán Boh ešte pozvihne a skoro by som si bol prijal, aby si ťa vzal k sebe. Keď my, krátko zraky ľudia, ničemu nerozumieme, nikdy by som si nebol myslel, že to pán Boh tak obráti na dobré. A aký je teraz Tomáš. Pán Boh mu dal zo svojej lásky do srdca. Bola by som rada išla za Evičkou, ale keď ma pán Ježiš potrebuje pre Tomáša, rada zostanem. Mlinárka plakala zlosťou celú noc. Jej syn Tomáš musel ráno zostať asi hodinu v mlyne. Využila to. Utrápila Evu zlými slovami tak, že sa srdce úbohej mladej ženy triaslo ako osikový lístok. Len pre teba odchádzam zo stavania, lebo nemôžem ani hľadieť na teba takou svetou sa robíš a Tomáša si naučila nedodržiavať prikázania lásky voči matke. Pre teba zodvihol na mňa ruku. Pekná sveta. Ale ako on mne, tak ja jemu. Majte sa na pozore, nebudeš sa ti tučiť v mojich mozoľoch. Odídem od vás a poberiem si svoje. len čo mlinárka odišla a oni vedeli, že sa tak ľahko nevráti, hneď bolo Eve ľahšie. Vždy jej takto rozkazoval, teraz konečne smela samostatne riadiť dom. Hoci ešte len máličko mohla pracovať, predsa nebola zbytočná. Tomáš jej vzal na pomoc kačku Príbišovú, mladé, zdravé dievča, tak trochu z rodiny. Martin Lány chodíval skoro denne k švagrovi a tiež spíli Hajnička i Michal Murány, dokiaľ bol ešte v doline Záhradských. Len škoda, že to dlho netrvalo. Prišiel bol tak, čo ho nikto nečakal, urobil rodičom tak dobre, že by sa na okolí nenašiel jemu podobný syn. Keď ukázal susedom, blízkym i ďalekým, ako má žiť kresťan na zemi, zase odišiel. Zaplakali rodičia, smutne sa lúčili priatelia, žialili i známi. Jediná Eva nežialila. Bolo pred jeho odchodom zase také pekné popoludnie, ako keď sa poprvý raz stretli pri studienke. Evinho manžela Tomáša odvolali spíli domov. Eva sa tam zdržala až do podvečera, a murán ju potom odprevádzal do mlyna. A tu jej cestou dodržal daný sľub. Rozprával jej, že sa skončilo nielen jej, ale i jeho trápenie, že dostal od ženy už druhý list, v ktorom ho prosí, aby sa vrátil. Ak vraj nepríde, ona sama sa vyberie za ním, lebo vraj nemá pokoja a nemôže uveriť v božie odpustenie, kým ju úrazený muž neprivinie k srdcu. Pýtali ste sa, prečo vás opúšťam. Ako vidíte, musím. Ale príde čas, keď sa zídeme a nikdy viac nerozlúčime. Hoci Eva stratila najlepšieho priateľa, nežialila. Radovala sa z hlbín srdca z jeho šťastia. Zastala si ako aniel tešiteľ po boku starých murány vždy ju vítali ako svetlo, kedykoľvek prišla. Čítala im synové listy z ciest z Ameriky, písala i odpovede, veľmi neumelé, bez veľkého písmena, čiarok a bodiek. Veď stálo ju to mnoho práce, aby to len zložila. Ale čo dopísala, už nie za hajničku, ale za seba, v tom boli skryté drahokami zbožnej duše. Muráni, dlejúci za morom, Videl, že jeho obeď, ktorú priniesol rodičom, nebola márna. Nelutoval nikdy, že strávil krátky čas v rodisku medzi stratenými ľuďmi, o ktorých sa nikto nestaral a že im priniesol svetlo, najmä jej, ktorá bola spomezi nich najopovrhnutejšia, opustená, zabudnutá, priam ako by si vyhnal ovečku na púšť, aby tam zahynula s medom, a horúčavú. Pochopil teraz lepšie, čo pohlo Ježiša Krista, aby prišiel na púšť sveta a hľadal. On videl tie ovce zahynuté, vydané záhube, pozbavené ľudskej hodnoty. Vedel, že keď ich nájde, očistí a posvetí, budú z nich raz klenoty do jeho koruny. A toho tak dojalo, že bol hotový život položiť za ne. Miloval v nich nie to, čím boli, lebo Boh nikdy nemôže milovať hriech, ale je to, čo z nich chcel urobiť. Medzi tým išli veci u od zlého k horšiemu. Hoci svet z toho nič nevidel. Martin pripadal si vo vlastnom dome ako cudzinec. Zaumienil si aj on, že sa deň bude začínať Božím slovom a modlitbou. Ale nikdy nebolo pri tom pokoja. Anna si vzala na ruky dieťa, hoci sa inokedy on nestarala, a to prirodzene ticho nebolo. Hneď takto išiel von, nechávajú z dvere otvorené, vošla dnu hydina, museli ju vyháňať. A tak to šlo vždy. Večer boli všetci ospalí, hlasne zývali, driemali a tak ďalej. Jozef začal chodiť po krčmách. Zvlášť po nedeliach prehýril celé noci a v pondelok nebol schopný práce. Nevedel si Martin vysvetliť príčinu, Nevedel, že Anna kamdial viac živila vo švagrovi oheň žiarlivosti, že sa mu mstila za to nedelné ráno, keď jej povedal, že nie je hodná ísť k večeri pánovej. Neraz žobral už odvoka z lásky. Hľadal zabudnutie v piatike, bitkách a rozpustilostiach. Tak prišla jeseň. Polia osmutneli, v horách nepočul si už spievať vtáčika lastovičky zaleteli do teplejšieho kraja. V sadoch dozrelo ovocie a v nejednom srdci dozrelo, čo bolo kvitlo, už či to bol užitočný či divý kvet. Niejeden sedliak sa v tieto dni presilil, alebo dostal, zahriatý prácou a ovanutý studeným vetrom, chrípku. Medzi nimi bol aj lány. Rozbolelo ho hrdlo a len čo si ľahol, Rozboleli ho všetky údy. Anna dala zavolať lekára. Vravil, že chrípka nie je veľká a za dva, tri dní bude zase dobré. Ale nebolo. Keď ho na tretí deň prišiel Tomáš pozrieť, ležal ako umráčený a keď potom poslal za ním Evu, našla ho spať. Zostala sedieť pri ňom, lebo Anna mala mladcov a piekla pre nich buchty. Videla, že sa švagor chvíľami bolestne zamračil. Konečne otvoril oči. Eva, to si ty. Áno, Martin. Ako sa máte? A veru, nie je Eva. Kam dial Čo vás bolí, Martin? Hrdlo alebo prsia? Hrdlo už nie, aj prsia prestávajú. Ale vnútri ma chvíľami tak veľmi bolí... ako by sa mi tam čo malo pretráť. A je to kam tieľ horšie. Neď ma zima prejde a na to zase pálčivosť. Budem sa s vami modliť, švagor, k pánu Ježišovi, aby vám pomohol. Veru, dobre urobíš, keď sa pomodlíš so mnou, aby mi pán... Ježiš dal trpezlivosti, že by som mohol všetko zniesť a aby ma on sám previedol cez to tmavé údolie tieňu smrti. Ale veď nemusíte ešte zomrieť. Viem, že umriem, Eva. Mne nie pomoci. Neplač, radšej sa modli však v poku, v ranách tvojich, Kriste, si duša moja ustlala. Tam potešenie nájde isté, čo márne v svete hľadala. Pre Krista smrť a krv jeho popraj skonania šťastného dovravel a prišla na neho drímota. Keď zaspal, položila Aničku do kolísky a išla hľadať Annu. Mladci sa práve navečerali. Pili hodne. Rozpustený smiech zazníval zo šopy, kde sedeli. Anna stála pri nich, celá rozosmieta. Pomyslela si Eva. Keby Tomáš bol chorý, nemohla by som to vydržať. A Anna sa môže ešte i smiať. Zvláštna tesknota zalehla na jej dušu. V boku, v ranách tvojich kriste, si duša moja ustlala. Tam potešenie nájde isté, čo márne v svete hľadala, znelo jej v ušiach. Nebude Martinovi lepšie, keď si ho pán Ježiš vezme nemohol tu mať nejakého potešenia. Pozrela na nebo plné hviezd. Boli tak vysoko. Zrazu ju zmýlili kroky. Išiel Joško. To si ty, Eva? Čo tu robíš? Čakám Annu. Rada by som jej povedala, aby tých mladcov prepustila. A šla za Martinom. Prečo? Žiada si to on? Nežiada. Ale je s ním zle. Čo hovoríš? Ako zle? Veď doktor povedal, že mu nebude nič. Doktor sa môže míliť. Eva sa vrátila do izby. Martin spal schúlený. Konečne prišla Anna. Vošla dosť hrmotne. Ale keď videla, že muž spí, sklonila sa cez neho. Mezitým vošiel do izby Joško zastal pri bratovi, hľadí na neho divným pohľadom. Tento brat mu zavadzal. V posledných týždňoch naučil sa ho z tej duše nenávidieť, keby tak teraz zomrel. Už nikdy by sa nedozvedel, čo oni dvaja urobili. Zrazu sa chorý prebral. Joško, si tu? Áno. Čo chceš? Pamätáš sa, ako sme začínali vore ten strom? Povedal som ti, že my ľudia sme tie stromy. Mňa smrť už podťala, hoci som mladý. Aj ty si mladý. Pamätaj na moju smrť. Keby som nevedel, kam idem. Keby som bol ešte stratený, už by som sa v tých bolestiach nemohol obrátiť k Bohu. Ne nebeský záradník, pán Ježiš prosil za mňa, lebo vedel, že už skoro budem podťatý. Veľmi sa mu poďakujem, až prídem k nemu. Ale ty, ty si na zlej ceste. Máš už svoje roky. Treba ti je žena. S Anou ste sa vždy dobre znášali, takže vám až zlí ľudia chceli obližovať. Hovorili mi zlé veci, ale som im neveril. Ako by som to mohol veriť na vlastného brata až ženu? Aby tie veci prestali, zoberte sa až ma nebude. A prosím ťa, Joško. Joško, dobre, dobre mi zaobchádzaj s mojou zirvotočkou. Joško klesol pri bratovom lôžku ako podlomený. Martin vedel, ale nechcel vedieť. Ani veriť. Bol príliš dobrý. Veril len im ako strašne ho oklamali. Kde je Anna? Rozliadol sa Lány. Zdržal ženinu ruku vo svojich a hovoril hlasom, ktorý z prítomných nezabudol nikto. Odpusti mi, že som si ťa vzal, keď si za mňa nechcela. Mal som ťa veľmi rád a verím, že si ma i ty Aspoň k posledku chcela mať rada. Ale srdce sa nedá nutiť. Skôr ho zlomíš. Lány si siahol na srdce. Keď brat pristúpil, stiahol ruku po jeho ruke a zavrel obe. Jeho i ženinu vo svojich vlhkých dlaniach. Odpúšťam vám aj ženám. Joška, učeň ju šťastnejšou, ako som to mohol ja, počula tie slova jej Pán Ježiš ide s vami cez údolie tieňu smrti. Martin, nebojte sa. prešla jeseň i zima. Zase vyzerala dolina záhradských v májovej kráse ako kúsok toho strateného raja pred potopou, len s tým rozdielom, že nechýbali v nej dnes šťastní, s Bohom zmierení ľudia, žijúci na česť a chválu svojho spasiteľa a pre blaho blížnych. Boh im žehnal. Eva dostala náhradu za Evičku. Utešené dieťatko, Radosť a potešenie šťastného otca spočívalo na jej lone, keď spolu za nedelného podvečera sedeli nad splavom, spomínajúc všetko to dobré, čo im hospodin učinil. Juro s Kačkou sa zobrali a zostali v službe u záhradských. Nežiadali si nič lepšieho na svete, ako smieť takto žiť do smrti, v pokoji a v dome, kde sa slúžilo Bohu vodne v noci. Juro sa naučil cez zimu čítať. To ostatné ho Kačka naučí. Po Tomášovom boku sedela hajnička, neskôr je jej hajnik. Prišli sa pochváliť, že milovaný syn s nevestou i dieťaťom už sú na ceste, že nevesta chce poznať mužových rodičov. Prinesú, hoci sa nebudú dlho baviť, iste mnoho šťastia. tak si tu sedeli. Zapadajúce slnko ich osvecovalo. Eva bola i teraz útla, bielučká, ale zdravá. Bola veľmi pekná. Tomáš sa celý zmenil. nenajdeš mu tak ľahko páru v kráse. Že láska, šťastie a pokoj dodávajú krásy, vidno na Jurovi, kačka je s ním úplne spokojná. Len jedna tvár chýbala medzi nimi plná dobroty a krotkosti, ktorého tak často i teraz spomínali, ktorého Murány bude môcť navštíviť už len na cintoríne. Keď na neho spomínali, nemohli sa ubrániť tesklivej žalosti, hoci vedeli, že odišiel tá, kde nebude byť na neho slnce vodne, ani mesiac v noci, kde hospodin ho bude pásť a dovedie ho k studniciam živých vôd. na majetku lánych zavládli s novým gazdom nové poriadky. Nedivili sa ľudia, že si Anna vzala Joška. Skôr sa divili, že tak dlho až do fašiangov žialila za mužom. Hovorili si. Ale nie je Joško Martinom, ináč musí teraz Anna poslúchať. Nechodí už ako páva, aj roboty sa jej viac ujde. Toľko vedel svet. To ostatné vedeli len tie dve, Oklamané srdcia, ktoré keď raz dosiahli ovocie, po ktorom túžili a ktoré zakázané zdalo sa sladké, cítili len čo odtrhli, že má v sebe samú horkosť. Keďže Joško vedel, že Anna nebola verná Martinovi, tiež jej neveril. Vždy, hoci veru bez príčiny, podozrieval ju z nevernosti. Zobudila raz u neho muku žiarlivosti, teraz žala, čo vtedy zasiala keď myslel, že má dôvod a rozzúril sa, neraz ju i vybil. Joško bol jedným z tých mužov, ktorí sú ako na to stvorení, urobiť ženu nešťastnou. Stal sa ním a nieným pričinením. V hospodárstve išlo všetko ináč. Sluhovia sa často menili. Lebo kde Martin poprosil, tam Joško zahrešil kde Martin láskavo predchádzal príkladom, prácu ukázal, tam on s krikom rozkazoval všetkým v dome, počnúc od Anny. Čo Martin nemohol docieliť peknými slovami, to on docielil. Že bolo u nich aspoň na vonok čisto, ale nikdy viac nezneli tu už spevy, ani modlitby, ani čítanie Božieho slova. Áno, všetko bolo ináč. Ba keby Martin vstal a vrátil sa, čo by povedal na svoj dom? A čo by povedala Anna? Možno by sa k nemu rozbehla a hľadala u neho ochranu. O nie. Ožerela síce už dávno, že dala ruku Joškovi, prekliela seba i tú hodinu, v ktorej zradila Martina, ale na srdce dobrého, šľachetného manžela by viac nemohla bola príliš hlboko v riechu, prišpinavá, nepristala by viac do jeho čistého náručia. Neminul ani rok od mužovej smrti a ona na vidomoči zostarla. Takže sa toho mlinárka až zrozila, ktorá kedy tedy bola nútená bývať u céry, aby ju bránila pred surovosťou druhého muža. Ale ako nestarnúť, keď noc po noci videla Martina umierať v tých mukách, a nebolo na svete človeka, ktorému by sa mohla zdôveriť. Hrozné je stáť pred súdom a na očiach všetkých ľudí musieť vyznať vinu. No ten súd trvá takedy len hodinu. Ale stokrát hroznejší je tajný súd, kde dni, mesiace, roky nesmie súdený vinník ani skríknuť, aby sa neprezradil kráča v mukách v ústrety hodine rozsudku, kde nad ním zaznie hrozným hlasom. Vyhoďte ho do temnosti zo vnútornej. Tam bude plač a škrípanie zubami. Odplata za hriech je smrť. malú Aničku si skoro z jary odvolal pán Ježiš za tatíčkom. Nad oboma hrobmi pošumieva jarný vetierok. Moje ovce čujú môj hlas a ja im dávam život väčný, a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť, čo bolo zainulo.